Ukradnuté dáta? Aká platba? Na aké ostrovy? Dobrý deň. Podobnú situáciu dnes zažíva mnoho z nás. Každý deň sa stane niekto obeťou útoku na IT bezpečnosť. Teda zažije to kybernetické ohrozenie. Je to náročná doba, ktorú zažívame, pretože veci okolo nás sa menia a meniť budú. Chránime si zdravie a životy. Toto doteraz nikto z nás nezažil. Je to pre nás úplne nový svet. Otázka, čo s tým? Sedíme doma a pracujeme z domu. Naše deti sa z domu učia a tiež vlastne pracujú. Tá pupočná šnúra, ktorou sú pripojené naše domácnosti, je úplne žeravá. Ešte aj náš sociálny život sa presunul do online. A toto si veľmi dobre uvedomuje aj tá temnejšia stránka IT sveta. A využíva to veľmi dobre. Využíva, že online pripojenie je zrazu oveľa intenzívnejšie, že online služby sú skutočne online. Tento stav je oveľa náchylnejší na únik dát a na nabúranie sa do našich digitálnych osobností. Moje meno je Juraj Mackovič a spoločnosti K-Corp sa venujem obchodným aktivitám. Naša spoločnosť je tu už viac ako 20 rokov a venuje sa odvážnym cieľom. Preto, aby naši zákazníci mali s ITčkom jednoduchý a hlavne bezpečný život. Venujeme sa outsourcingu IT zariadení a služieb. A aby to IT slúžilo a nie vládlo vo firmách a u zákazníkov. Venujeme sa celému širokému portfóliu vecí okolo ITčka ako takého. No a intenzívne sa venujeme aj online spolupráci. Hoci predtým, nie je to až tak dávno, by sme spolu sedeli niekde na káve, popíjali a vykecávali si tie informácie, ktoré si chceme dneska takto zverejniť. Dnes aj v tejto ťažkej dobe sme dokázali takéto stretnutie zorganizovať. Je to vďaka technológii Cisco Webex, ktorá nám každý deň dáva úžasné zážitky zo stretnutí a spolupráce online. A samozrejme, čo je dôležité, dáva nám ich bezpečne. Spolu so mnou je tu aj kolega Michal, ktorý sa stará o technické pozadie a naše Zuzky, ktoré sa postarali o vznik tohoto webinára a vďaka ním sa dostali k vám nielen dárčeky. No, ale poďme k tomu najdôležitejšiemu. Dnes vám spolu s našim partnerom ESETom predstavíme tému bezpečnosti a útokov na naše dáta, či na naše siete. Dvaja Ondrejovia priamo z jadra ochrany svetového výrobcu bezpečných a bezpečnostných riešení ESET sa s nami podelia o informácie práve na túto tému. Ondrej Kubovič má pre nás tému o hrozbách z posledného obdobia a Ondrej Krajč nám povie čo to, o tom, aké sú pokročilé metódy ochrany koncových bodov, teda ako sa chrániť v práci, doma, vlastne všade. Témy sú to veľmi zaujímavé a určite budú vyvolávať otázky. Tie si prosím nenechávajte pre seba. Ktorá strana je pravá, tá pre vás. V každom prípade v pravom dolnom rohu je priestor na to, aby ste otázky vložili a my vám ich zodpovieme spolu s kolegami z ESETu po každej prezentácii. Záznam dnešného stretnutia bude zúčastneným, sprístupnený tak, aby sme si mohli nájsť všetky dôležité informácie z dneška, aj hocikedy inokedy. A ešte jedna vec. Na konci stretnutia si nájdete chvíľku na vyplnenie krátkeho dotazníka. Samozrejme online. Jeden z vás získa ešte jedno prekvapenie. Vážení diváci, milí naši zákazníci, pohodlne sa usadte. Svoje mobilné zariadenia vôbec nemusíte vypínať. Vyložte si nohy. Začíname.
Takže vítam vás pri mojej prezentácii s názvom Asset Threat Report alebo hrozby posledných mesiacov. Pozrieme sa presne na to, čo sme zachytili našimi systémami a teda našou detekčnou technológiou v poslednom kvartále. A budú tam informácie ako o krimerových hrozbách, čiže nejakom ransomware, bankovom malveri, tak aj o sofistikovaných skupinách. Moje meno je Ondrej Kubovič, ja som v Assete špecialista na digitálnu bezpečnosť. To v preklade znamená, že pracujem veľmi úzko s našimi chalanmi vo VirusLabe, a teda aj babami. A dávame dokopy takéto prezentácie, prípadne sa snažím preložiť to, čo nájdu do ľudskejšej reči. Vrhneme sa teda hneď na to. Ja vám len poviem teda narýchlo na začiatku, že Threat Report to je vlastne taký náš pravidelný report, vydávame ho každý štvrť rok a sú vždycky v ňom obsiahnuté najnovšie objavy nášho výskumu. Zároveň sú tam nejaké exkluzívne informácie o tom, čo robili povedzme APT skupiny a tiež teda najnovší vývoj v rôznych kategóriách hrozieb, ako som už povedal, najmä crimewareových. No a keby vás zaujímali možno aj nejaké komentáre našich kolegov, ktorí sú experti vo svojich oblastiach, tak tie tam nájdete rovnako. Všetko si to viete nájsť za tým QR kódom, čo je na obrazovke. Dobre, tak vrhneme sa na to a začneme takým širším rozhľadom, a teda kategóriou top 10 hrozieb alebo top 10 malware detekcií, ktoré vidia naše systémy. Začnem už v Q2, teda to je od apríla do júna. A v tom období sme vlastne videli najčastejšie detekciu LNK Agent. V zásade ide o nejaký, je to generická detekcia všeobecná, ktorá pokrýva hrozby, ktoré sa vydávajú za nejaký linkovací súbor vo vašom zariadení, ale vedú k škodlivému kódu. A potom zaujímavé veci v tejto desine sú napríklad tie VBA Trojan downloadery, agenty. To je v zásade častokrát nejaké škodlivé makro v vašom dokumente alebo v nejakom XLS-ku, ktoré začnete tým, že kliknete na Enable Macros. Ako vidíte, je tam aj exploit na jednu zraniteľnosť. Sú tam rôzne snahy o social engineering alebo nejaké také podvody, phishingy a tak. No, v Q2 tie hrozby boli pomerne dobre rozdelené. Ako vidíte, tie hodnoty sa menia približne po 2%, no ale v Q3 nastal dosť veľký nepomer. A to preto, lebo VBA Trojan Downloader agenty vyskočili až na takmer 20%, čo je vyše 10% oproti predchádzajúcemu kvartálu. Dokonca odsunuli aj tie pôvodne linkovacie súbory nižšie o jednu priečku. A teda máme tam aj dvoch nováčikov, jedným je doc lomitko fraud a druhým PDF lomitko fraud. V oboch prípadoch ide v zásade o veľmi podobný typ podvodu. Ide o škodlivé veci, ktoré sa šíria cez mail, v zásade je tam nejaký link, ktorý vás dovedie na stránku, vypýta od vás nejaké prístupové údaje alebo niečo citlivé, nejaké citlivé informácie. No a rozdiel vlastne medzi týmito detekciami je najmä v tom, že jeden zachytáva dokumenty a druhý zachytáva najmä PDF-ka, čiže tam ide hlavne o ten file type. Keď sa pozrieme na globálnu mapu, tak vidíte, že najväčší pomer, alebo teda najväčší počet malware detekcií je tam, kde je to najtmavšie, a to je konkrétne Peru, Thajsko, Mexiko, Egypt a Japonsko. To bolo v Q2, ale teda tá mapa sa trošku pomenila na tento posledný kvartál a tam sa vlastne presunulo dosť veľké množstvo detekcií, alebo teda útočníci sa viac zamerali najmä na Indiu a Japonsko, ktoré sa posunulo vyššie. India bola pôvodne v Q2 na 12. mieste s 2,1%. Japonsko bolo predtým, myslím, o jednu priečku nižšie a v Q3 sa posunulo na 3. miesto s 5%. To sme si povedali taký širší prehľad. No a teraz sa presuneme k nejakým konkrétnym kategóriám, napríklad downloadery. V tejto kategórii je vidieť, že sa objavilo množstvo novej aktivity. Q2 bol taký relatívne pokojný až na taký jeden pík, ktorý tam vidíte v júni. No ale to sa veľmi rapidne zmenilo v Q3 a v zásade ten trend pokračuje až do dnešných dní. Vidíte, že jedna z tých najaktívnejších rodín sú tam práve tie VBA Trojan downloadery. Ale napríklad ja tam nechávam aj ten Nemukot, pretože to je rodina, ktorá vie zamiešať častokrát kartami. Presne ako hovorím, v tom júni je vidieť ten pík, že tam bola naozaj výrazným prispievateľom k tým zmenám, ktoré sme videli.
Aj tento kvartál ešte doznievala tá akcia. Bolo to najmä na začiatku Q3, čiže v júli. Útočníci sa zameriavali na tri krajiny konkrétne. Tam sme videli, teda odtiaľ bolo najviacej unikátnych klientov, ktorí nám hlásili útoky Nemukodu. Konkrétne išlo o Japonsko, Poľsko a Českú republiku. No čo je zaujímavé, že v Japonsku bol ten pomer, alebo teda počet útokov, ktoré sme zaznamenali na jednotlivých unique klientov, naozaj najvyšší zo všetkých týchto troch krajín, čiže náš predpoklad je, že práve Japonsko bolo cieľom tých útokov. Tie čísla, ak by ste chceli aspoň pre nejaké porovnanie, v Japonsku bolo tých útokov až 4-krát viacej ako v Poľsku a 2-krát viacej ako v Česku. Veľkou rybou v rámci Q3 boli ale VBA downloadery. V zásade ide opäť o nejakú generickú detekciu, ktorá zachytáva tie škodlivé makrá. V Q2 boli takéto detekcie 36% všetkých downloaderových detekcií, čiže viac ako tretina. No a keď ste si mysleli, že odtiaľ už cesta hore ide iba veľmi pomaly, tak sa mýlite, pretože práve VBA downloadery boli tie najvýraznejšie, čo narastli v Q3. A vyskočili na takmer 2/3 všetkých detekcií downloaderov, tento file type, alebo ak chcete, teda detekčný typ. Ako vidíte, dokumenty sú tam tiež pomerne vysoko, na cca 10%, ale nie je to porovnateľné s tým VBAčkom. Čo je za tým výrazným nárastom? Konkrétne je to rodina Emotet. Ak vám tento názov nič nehovorí, ide o veľmi známy, notoricky známy downloader, ktorý mal a máva pravidelne také tichšie obdobia, kedy v podstate robia pravdepodobne jeho vývojári na nejakých updatoch, vylepšeniach, a potom má také akčnejšie fázy, a to presne vidíme v rámci Q3. Emotet po vlastne svojom nástupe okamžite začal sťahovať ďalšie škodlivé rodiny, to je vlastne jeho primárna úloha, nejak si oskenovať vaše zariadenie a potom tam stiahnuť ďalšie škodlivé veci. Konkrétne najčastejšou voľbou v minulosti býval TrickBot, tejto v tomto kvartále to bolo oveľa viacej aj o Qbote, čo je veľmi podobný typ škodlivého kódu. No a keď sa pozriete na to porovnanie, tie VBA detekcie a Emotet, ten detekčný trend je natoľko podobný, že môžeme s veľkou mierou istoty povedať, že ide o prepojené nádoby, čiže keď rastú VBA detekcie, tak pravdepodobne do veľkej miery za tým bude Emotet. Dobre, presuneme sa ku kategórii, ktorá vás pravdepodobne veľmi zaujíma, pretože dominuje hlavne v médiách, a to je ransomware. Keď sa pozriete na detekčný trend, to je vlastne celý ten graf, tak vidíte, že tie čísla trošku klesajú. Celkovo je ten pokles percentuálne asi na úrovni 20%, ale stále ide, alebo tieto čísla hovoria o útokoch cez e-mail, čiže šírených po mailovej linke. To dnes nie je úplne najpopulárnejší vektor, tým je práve že útok na vzdialený prístup, čiže nejaké RDPčko alebo častokrát nejaké iné možné zraniteľnosti v softveri, ktorý umožňuje vzdialený prístup. Jediný výraznejší pík, alebo teda akože výraznejší dátový bod, ktorý sme videli za toto obdobie, bol v auguste. Išlo o útok vo Francúzsku. Naša detekcia v tomto prípade bola Trojan MSIL / filecoder.abc. Tento zložitý detekčný názov sa dá preložiť trošku populárnejšie. Je to pre iných vendorov JobCrypter. A ten názov prezrádza tú jeho techniku, bežne sa vydáva buď za nejaký falošný životopis uchádzača alebo nejakú ponuku práce, ponuku spolupráce, čiže snaží sa vlastne útočiť takým trošku HR spôsobom. No ale ako vravím, toto je najmä mailový útok a oveľa, oveľa vážnejšie sú tie útoky cez vzdialený prístup, cez RDP. No a tie majú už častokrát veľmi vážne dôsledky. Jedným veľmi dobrým a aktuálnym príkladom je vlastne tento prípad z Nemecka, kde pacientka, ktorá mala byť prevezená do nemocnice, musela byť presmerovaná na iné miesto, bola v životohrozujúcom stave, no ale bohužiaľ nemocnica, do ktorej smerovala, bola pod útokom ransomwareu, systémy nefungovali a tým pádom nebola schopná ju ošetriť. No a pacientka bohužiaľ prevoz do najbližšej nemocnice už neprežila. Za tým útokom bola jedna z pomerne akože rozšírených rodín, ktoré aj kradnú údaje a snažia sa využívať na prienik do takýchto vlastne organizácií zraniteľnosti v softveri alebo v hardveri.
Keď ich kontaktovali agenti, tak vlastne od nich, keď ich informovali, že išlo o nemocnicu, získali od nich aj dekryptovací kľúč. Tento prípad je ale napriek tomu vyšetrovaný ako zabitie a vlastne ide o prvú obeť spojenú s ransomware útokom. Veľmi rýchlo ešte spomeniem druhý veľký útok, ktorý sa odohral v Spojených štátoch. Išlo o ransomware útok rodiny Ryuk, ktorá zašifrovala zariadenia v približne 400 nemocniciach, ktoré patria do siete UHS, čo je Universal Health Services, jeden z najväčších poskytovateľov zdravotnej starostlivosti v Spojených štátoch. Čiže naozaj veľký útok. Čo stojí za zmienku je, že na ransomwareovej scéne sa teda rozmohol aj celkom nový trend, ten sme spomínali už aj v minulých kvartáloch, a to je, že začali útočníci kradnúť dáta a vydierať obete tým, že tieto dáta zverejnia. Keďže sú tie dáta chránené pod GDPR, tak to riziko vysokej pokuty a ešte možno aj nejakej reputačnej škody je tak vysoké, že tie obete častokrát sú ochotné zaplatiť a platia pomerne vysoké výkupné. No a to, keďže sa to ukázalo ako efektívny spôsob, tak tí útočníci začali pribúdať a vlastne rodiny, ktoré túto techniku, tzv. Doxing, využívajú, stále rastú na počte. Príkladom je napríklad tento Avadon, ten sme zachytili v minulosti najmä cez tie e-mailové hrozby, ale už sa presunul aj do tej hry RDP a do útokov, ktoré sa snažia tie svoje obete vydierať ukradnutými dátami. Druhým nováčikom presne na tejto istej scéne je Conti. Conti ransomware, rodina, ktorá vo veľkej miere sa odhaduje, že je nástupcom Ryuku a v zásade ju majú pod kontrolou asi tí istí útočníci ako samotný Ryuk. Pre zaujímavosť, Ryuk patrí medzi rodiny, ktoré podľa FBI zarábajú najviac práve touto technikou. No a ešte jeden zaujímavý nováčik, to je Suncrypt. To je rodina, ktorá okrem toho, že šifruje dáta a doxuje svoje obete, pridala aj do valíčka DDoS útoky, čiže obeť nemá ani funkčné interné systémy a ešte aj jej stránky sú zhodené, čiže tí klienti sa jej v podstate nevedia nejako dovolať, nejako ju skontaktovať. Je to jednoducho ďalšia technika, ako ich donútiť robiť alebo zúčastniť sa tých vyjednávaní o cene za tie dáta. Čo sa týka rodín, ktoré vidíme najčastejšie v rámci detekcií, opäť ide o väčšinou tie, ktoré sa šíria e-mailom, stále už niekoľko mesiacov, alebo teda ak chcete aj rokov, to vyhráva OneCryptor. Je to presne tá rodina, ktorú si pamätáme z roku 2017, kedy sa rozšírila po celom svete. No a je to preto, lebo ide o staršie detekcie, ktoré sa ale stále majú tie charakteristiky červa, čiže sa dokážu šíriť samé po sieti. No a dokážu to najmä v nejakých menej rozvinutých krajinách, kde stále updatovanie a aktualizácie nie sú až také rozšírené. Čo je v tej top 10 zaujímavé, že sa tam dostávajú aj rodiny, ktoré robia práve tie RDP útoky, čiže sa snažia nejakým brute forceom nabúrať sa do tých vzdialených prístupov. Čiže Sodinokiby alebo Avadon sú peknými príkladmi, že skúšajú aj mail, aj tieto vzdialené prístupy. OK, presuňme sa k ďalšej kategórii, to je banking malware. Tam sú tie správy možno o niečo pozitívnejšie. Detekcie klesajú, klesli o približne 16% za posledný kvartál, to znamená, že banking malware trošku stráca dých, čo je asi dobré pre obete. Čo sa týka top desiny, tak tam stále vedieť, že je Spybanker. Nepredstavujte si to ako jednu rodinu, je to vlastne zase generická detekcia, ktorá pokrýva veľké množstvo rodín od rôznych autorov, čiže ide skôr o to, že používajú podobnú techniku a podobný file type na svoje šírenie. Čo je zaujímavé a čo stojí za pozornosť tejto top desine je ten Qbot. Ten v minulosti tam nefiguroval, teraz vyskočil rovno na priečku číslo 7, čiže hneď za Trickbot. A zároveň s ním bojuje o vlastne svoje miesto v rámci šírenia emoteton. Je to vidieť aj na tých detekčných štatistikách. Trickbot v minulosti bol pomerne prominentne šírený, ale v auguste sa ukázalo, že došlo k výmene a tým hlavným payloadom sa začína stávať práve Qbot. Na konci toho celého chainu, čiže začne to emotetom, potom príde Trickbot, respektíve teraz to už začína byť častejšie Qbot, a následne, keď vás okradnú o všetky údaje, práve tieto dve rodiny, tak sa tam stiahne nejaký ransomware, aby vás ešte posledný krát vyžmýkali. Zaujímavé vývoje sme videli aj v oblasti latinskoamerických bankerov. To sú v zásade, ten názov majú preto, lebo sa zameriavajú práve na Latinskú Ameriku a štáty tam.
Tie boli veľmi aktívne aj v minulých kvartáloch, ale je zaujímavé vidieť, že dochádza k ich presunu do Európy, najmä na štáty, ktoré hovoria jazykmi rovnakými, aké sa používajú v Latinskej Amerike, čiže Španielsko, Portugalsko, miestami aj niečo v Taliansku. Ďalšou kategóriou, na ktorú sa pozrieme trošku bližšie, sú exploity. V rámci exploitov sledujeme viacero vecí, napríklad sa pozeráme na zraniteľnosti alebo teda zneužívanie zraniteľnosti a exploity ako Eternal Blue a Bluekeep. Ako vidíte, tak Eternal Blue je stále na vzostupe, je to opäť exploit, ktorý získal prominenciu najmä v časoch, kedy sa cez neho šíril alebo s jeho pomocou šíril WannaCryptor. Aj dnes je mimoriadne populárny medzi útočníkmi, je dostupný stále ten škodlivý kód na dark webe, takže tí útočníci si ho dávajú aj do tých svojich nových výtvorov. Ako vidíte, tie čísla, tam hovoríme o tej ľavej Y-ovej osi, sú pomerne vysoké, no môže k tomu prispievať k tomu nárastu aj to, že mnohé firmy robia tieto, alebo tá zaraďujú Eternal Blue medzi svoje pentestingové nástroje, čiže skúšajú, či sú zraniteľní aj na takúto vec. Bluekeep, tam sú tie čísla rádovo nižšie, sú to stovky až tisícky a vidíte, že tam je ten pokles postupný práve preto, že čím ďalej tým viacej zariadení je zaktualizovaných a teda zapečovaných proti tejto zraniteľnosti. Čo je zaujímavé a kde sa pohybujeme naozaj v rádovo úplne iných číslach, tak to sú tie útoky na vzdialené prístupy. Aj na toto máme detekciu a detekčný mechanizmus v našom sieťovom module. Vidíte, že tie čísla sa tam pohybujú už naozaj úplne iných rádoch, miliónoch a dokonca cez 100 tisíc. Aby som vysvetlil rozdiely, tá bledružová to ukazuje vlastne počet útokov na jednotlivých unique klientov, čiže je to počet pokusov uhádnuť to heslo. To sa pohybuje v miliónoch, to vidíte na ľavej osi. A tie tmavo-červené, to je nárast vlastne unikátnych klientov, ktorí nám takéto útoky aj hlásia. Tam sa pohybujeme približne pri 140 tisícoch, čiže tam sme na tej pravej osi. Je dôležité povedať, že to sú nárasty, ktoré sú naozaj extrémne oproti iným kategóriám. Tu máme takmer 40% nárast v unique klientoch z kvartálu na kvartál a až 140% nárast v prípade počtu pokusov o útok, čiže tých hádaní toho hesla. Spomínal som aj ten prípad, kde tá jedna pacientka zomrela na základe útoku ransomwareu. Ten útok išiel cez jednu konkrétnu zraniteľnosť. Tá priamo nie je na tomto grafe, ale ukazuje, že útočníci si naozaj vedia naštudovať možno aj nové zraniteľnosti a veľmi rýchlo ich využiť vo svoj prospech. Keď sa pozriete na tie niektoré, ktoré sme si vybrali a vieme, že ich ransomware útočníci tiež využívajú, tak pri tých starších z roku 2012 a 2018 tam platí pravá os a ide o desiatky útokov, čiže pomerne malé riziko. Ale pri tom naľavo, čo vidíte tu v stovkách až tisícoch os, tak tam sa bavíme o zraniteľnosti vo veľmi rozšírenom softveri, známy tiež ako Pulse Secure, je to VPN-ka a v zásade častokrát dneska využívané riešenie pri vzdialených prístupoch. Opäť aj v tomto prípade, ak sa im podarí nájsť túto zraniteľnosť vo vašom systéme, preniknú do siete, vypnú antivírus, nainštalujú ransomware, prípadne posťahujú ešte predtým nejaké citlivé dáta a tým pádom vás môžu vydierať. OK, presuneme sa trošku aj k iným platformám, keďže doteraz to bol stále nejaký Windows, tak teraz si pozrieme trošku aj hrozby proti Macu. Tam sú tie správy naozaj dobré, tie počty klesajú, nikdy neboli až nejaké vysoké, ale stále tam nejaké tie hrozby existujú. Najväčšie pohyby vidíme pri potenciálne nechcených aplikáciách a vidíte, že ten objem celkový je na poklese, teda 21% ubral za posledný kvartál. Čo stojí možno za pozornosť je text, ktorý sme vydali v júli, teda ešte za začiatku kvartálu. Zameriava sa na Macový malware s názvom Gmera. Jeho hlavným cieľom je infostealing, čiže kradne rôzne citlivé informácie obete, najmä nejaké browserové cookies, prístupy do peňaženiek, krypto peňaženiek, alebo sa snaží robiť screenshoty z obrazovky. Využíva na to krytie ako jedna z nejakých aplikácií, ktorá pracuje presne s kryptomenami, napríklad CoinTracer, alebo KappaTrade, LikaTrade, Trezaurus.
Takže snaží sa vyvolať dojem legitimnosti, ale v konečnom dôsledku ide o škodlivý kód, ktorý, ak sa vám dostane do zariadenia, tak vám akurát ukradne dáta. Druhá platforma, možno zaujímavá pre vás, tak to je Android. Tam takisto čísla pomaličky klesajú. Ten pokles je aj približne o 19% z kvartálu na kvartál. Najrozšírenejším typom hrozby sú hidden apps. Tam je to naopak trošku na vzostupe tie čísla. Ide o aplikácie, ktoré sa vám snažia najmä zobrazovať reklamu a vlastne skryť svoju prítomnosť na vašom zariadení. Jedna z kategórií, ktorá túto až tak veľmi dobre vidieť nie, lebo tie čísla sú pri celkovom objeme relatívne malé zatiaľ, je banking malware na Androidoch. Keď si ho vyberieme ako samostatnú kategóriu, tak vidíte, že ten nárast je tam naozaj markantný. Čísla sú až 4-krát vyššie ako v minulom kvartále a dôvodom, pre ktorý to nastalo, je, že na internete sa objavil vlastne voľne dostupný zdrojový kód bankového malveru s názvom Cerberus. Cerberus je v zásade bankový malware, ktorý sa šíri už roky, ale teraz sa prvýkrát objavil takto voľne dostupný a tým pádom ho viacerí a viacerí útočníci začínajú využívať a vytvárať, stavať si na ňom ako keby vlastné malverové rodiny a vlastné formy útokov. Je to podobná vec, ako sme videli už pri BankBote, Anubise alebo Exobote, čiže iných bankových malveroch na Androide, a tam bol ten trend veľmi podobný aj vtedy. Možno zaujímavý príklad, alebo taký anekdotický príklad z tohto kvartálu, ktorý stojí za zmienku, je TikTok, respektíve jeho falošná verzia, ktorá sa šírila v Indii. Je to práve preto, že India zakázala TikTok oficiálne používať, čo tí útočníci využili, vytvorili falošnú verziu s názvom TikTok Pro, šíria ju cez SMS-ky. V prípade, že si na ten link kliknete, tak sa vám stiahne niečo, čo má obrazovku podobnú ako oficiálna aplikácia, a vypýta si to od vás prihlasovacie meno a heslo. Samozrejme, ak si to raz nainštalujete, aplikácia vygeneruje SMS-ky na všetky vaše kontakty, také isté, ako ste videli na tom začiatku, a pýta od vás teda prihlasovacie údaje. Ak im tejto aplikácii tie údaje dáte, je zaujímavé, že nie sú poslané útočníkom, ani sa nikam neukladajú. Jedinú vec, na čo TikTok Pro, teda tento falošný a škodlivý typ kódu, čo robí, je, že vám zobrazuje reklamy, čiže nebude vám tie dáta odosielať na útočníkové servery. Je to nečakané, ale je to tak. No a ten server, ktorý som spomínal, tak ak si chcete predstaviť, že ako môže vyzerať ten jeho útok, tak tu máme aj také videjko, čo robili naši analytici. No a vidíte, že využívajú ako svoje krytie napríklad obrazovky, ktoré sa vydávajú za aktualizácie Facebooku. No a v podstate vám tam stačí párkrát kliknúť na nejaké údaje, na nejaké tlačidlo, ktoré vám nainštaluje tú aplikáciu do mobilu. Stále všade vidíte logá, farby, všetko sedí v podstate s tým, ako by ste si predstavili možno nejaký Facebook. No ale na konci dňa mu dáte prístup do vášho zariadenia a cieľom je zobrazovať vám nejaké možno reklamy, ale hlavne, keďže Cerberus je banking malware, tak kradnúť vaše prihlasovacie údaje do internet bankingu, kryptopeňaženiek a podobne. Presuneme sa trošku aj k webovým hrozbám. Tam stojí možno za zmienku to, že je tam pokles o 16%, ale jediná kategória rástla, a to sú malware objekty. Tým myslíme napríklad úložiska, kde sú uložené škodlivé kódy, ale v podstate to úložisko samotné je legitímna služba, ktorú používate. Príkladom na Slovensku je Ulož.to a vlastne tam si môže niekto aj ten škodlivý kód uložiť. Čo sa týka domén, ktoré blokujeme, tak tam nastali relatívne veľké zmeny. Pokles v tom objeme je o 28% takýchto detekcií. No a ide najmä o to, že tie, ktoré šírili najviacej malware, ktoré boli na prvom a druhom mieste, tak tie vlastne v rámci Q3 zmizli. Čiže tieto dve, ktoré vidíte na obrazovke, už dnes vydáme oveľa menej. Sledujeme aj útoky formou homoglyf. To znamená, že sa útočníci snažia napodobňovať domény a využívať nejaké menej frekventované znaky. Najčastejšie dve obete, Nexi a Itau. Nexi je finančná služba v Taliansku na posielanie peňazí. Itau je banka v Brazílii a vlastne v týchto dvoch krajinách vidíme aj najväčší objem detekcií. Čo sa týka e-mailových hrozieb,
Tam ten objem narástol o 9% za posledný kvartál. Je to asi pravdepodobne spojené aj s tým, že pandémia a teda ľudia oveľa viacej komunikujú cez e-maily a cez nejaké takéto sprostredkované formy. Je tam, keď si chcete pozrieť, že aké hrozby sa najčastejšie šíria, tak toto je top 10. Vedie to práve ten exploit, ktorý sa prepracoval aj do celkovej top 10 malveru a ako vidíte, tak je tam aj ten doc a PDF fraud, ktoré som spomínal. JS DangerScript Attachment Trojan, to je napríklad iné meno pre Nemukot, takže ten napríklad v tomto bode vyskakuje tiež. Ako tieto maily vyzerajú, tie škodlivé? No najčastejšie ide o nejaké phishingové útoky alebo teda snahu získať vaše údaje. Tento DHL, spam alebo scam, ktorý to od vás žiada, mal mimoriadne vysoké nárasty, hlavne v Q2. Tento kvartál to bolo už len o nejakých 50%. Ako vyzerá taký e-mail? Vrátim sa ešte o jedno naspäť. V zásade ide o nejaký jednoduchý text a máte tam linku alebo niečo, ktoré vás navádza, aby ste na to klikli. V zásade vám tvrdia, že majú vašu zásielku a máte si pozrieť, kde je a čo musíte vykonať, aby ste sa k nej dostali. Čo bolo oveľa rozšírenejšie, najmä v tomto kvartále, tak to boli snahy o zneužitie Maersku na takýto istý účel, čiže ak ste zákazníkom tejto spoločnosti, obrovská logistická firma, tak ste mohli naraziť na takýto obrázok a žiadol to od vás prístupové hesla do ich služieb. Najviac to bolo zamerané na vlastne ľudí v Španielsku, Poľsku a Taliansku, ale keď sa pozriete, tak ten nárast je o viac ako 10 násobok oproti Q2, čiže ten 1000% nárast je naozaj dôležitý aj v globálnom meritku. Presunieme sa ešte trošku späť ku kryptominerom. To je kategória, ktorá v posledných mesiacoch a hlavne aj kvartáloch bola skôr na poklese. No ale keďže teraz Bitcoin opäť narástol na cene, tak zdá sa, že útočníkov to opäť zaujalo, alebo teda kyberkriminálnikov to opäť zaujalo a začali sa snažiť využívať tento nárast vo svoj prospech. A vidíme teda, že sa aj počty detekcií kryptominerov zastabilizovali. Čo je zaujímavé, alebo teda čo za tie posledné kvartály sa potvrdzuje, in-browser cryptomining, alebo tzv. Cryptojacking, že si otvoríte nejakú stránku a vlastne cez ten browser sa vaše zariadenie zneužíva na ťažbu, je rozšírený v menšej miere ako desktopové cryptominery, čiže nejaký škodlivý kód, ktorý bude na to používať vaše zariadenie. Ešte zaujímavou vecou z tejto oblasti, z tých kryptomien, je objav škodlivého kódu Kryptocibule. Ten názov sme nevymysleli my, ale naši kanadskí kolegovia a vychádza z toho, že používa tento škodlivý kód na svoje, aj svoju komunikáciu, aj čiastočne nejaké šírenie Tor, ktorý má znaku cibulu. No a v zásade je zameraný na rôzne formy vašich, akože na rôzne formy, ako sa ukladajú kryptomeny, čiže sa snaží hľadať vaše kryptopeňaženky, získavať vaše prístupové údaje, prípadne zmeniť, keď si idete ukladať niekde číslo kryptopeňaženky, tak ho vymeniť za toho útočníka. Takže je tam viacero možností, akými sa snaží získať vaše údaje ku kryptomenám. Šíri sa najmä cez škodlivé torrenty, a to vidíte v tej schéme hneď niekoľkokrát, čiže využíva aj magnetované linky, aj klasicky nejaké služby. Pozrieme sa ešte na záver na aktivitu tých sofistikovanejších skupín. Toto sú vlastne veci, ktoré sme videli hlavne za Q3, čiže ide o možno nejaké také čiastkové vývoje alebo novinky, ktoré sa objavili. Jednou z nich je reportovaný NewPass backdoor. Reportovala ho iná spoločnosť a bezpečnostná a ich analytici odhadovali, že ide o backdoor z dielne skupiny zvanej Turla. O nej sme písali už niekoľko whitepaperov a článkov, čiže keby ste si chceli prečítať viac, tak Willy Security je na toto veľmi dobrý zdroj. No len náš odhad je, že táto attribution, alebo teda prepojenie so skupinou Turla, možno nie je úplne správne a náš odhad je, že skôr ide o skupinu známu ako Dukes, o ktorých takisto píšeme. Obe tieto skupiny majú podľa zverejnených informácií, ktoré my samozrejme týmto nechceme potvrdzovať, ale teda oficiál podľa nejakých zverejnených dát by mohli mať väzby na Rusko. No, v čom bol zaujímavý tento NewPass backdoor je, že využíva na komunikáciu s tými útočníkmi za ním službu Imgur, teda je to jeho transportný protokol, keď chcete.
No a ide o to, že útočníci na túto službu uploadujú a downloadujú rôzne obrázky, v ktorých steganograficky ukrývajú či už príkazy pre ten škodlivý kód, alebo exfiltrované dáta, čiže naozaj dokážu využívať veľmi sofistikovanú formu prenosu. No a čo je zaujímavé, tento backdoor sám dokáže generovať popisy týchto obrázkov, má na to zabudovaný open source-ový generátor. No a je zaujímavé, že vygeneruje tento popis na základe nejakých viacerých bank, slov a viet a častokrát tie popisy sú také, povedzme, že semi-uveriteľné, že niektorým sa môže dať veriť, že sú naozaj vytvorené človekom, ktorý sa možno ponáhľal alebo niečo podobné. Tento backdoor sme my teda objavili ešte o niečo skôr. Popisovali sme tieto techniky už v marci 2019 v rámci nášho paperu Operation Ghost. Ten sa zameriaval práve na tú skupinu Dukes a práve oni sú známi tým, že využívajú mnohé z týchto techník, presne steganografiu, sociálne siete na nejakú komunikáciu a podobne. Ale to všetko ako jednotlivé stopy nestačí na to, aby sme povedali, že áno, naozaj sú to Dukes. Len by sme povedali, že skôr ide o nich ako o tú turlu, ktorú spomína ten konkurenčný vendor. Ak si chcete prečítať viacej o Dukes, tak samozrejme ten QR kód na obrazovke. Druhá skupina, ktorú sme videli aktívnu počas posledného kvartálu, bola TA410, čiže TA410. Má bežne zameranie najmä na ministerstva zahraničných vecí, ale bola v minulosti aj videná, že sa zameriavala na sektor verejných služieb najmä v Spojených štátoch alebo Severnej Amerike. To bolo najmä v roku 2019 a väčšinou tie útoky viedli cez spear phishingové e-maily. Okrem toho, že majú tieto e-maily, už keď vlastne sa im podarí preniknúť, tak využívajú aj vlastný set backdoorov. No, v júli sme videli podozrivé aktivity podobné tomu, čo robili oni v minulosti, ale videli sme ich tentokrát na Blízkom východe a teda čiastočne aj v Afrike. Čo je zaujímavé, nevyužívali spear phishing, ale išlo najmä o šírenie cez zraniteľnosti v SharePointe. Je zaujímavé, že sa v tom prípade, že takýto server, alebo teda ten SharePointový server dokázali nabúrať, tak využívali backdoor lookback, ktorý už poznáme v ich podaní, respektíve iný neznámy backdoor, ktorý ešte nebol popísaný. Čo je zaujímavé, že okrem toho sme videli ešte aj ďalšie útoky, tie sa odohrávali najmä v západnej Afrike, ale boli zamerané skôr na opäť nejaké vládne alebo teda diplomatické misie. To sú teda tie dve novinky v rámci TA410 skupiny, teda presunuli svoj fokus na nové oblasti, Blízky východ, západnú Afriku a teda ten fokus verejných služieb sa presunul najmä na tie diplomatické misie. Ďalšia skupina, ktorá bola aktívna v Q3, bol Gamaredon. Poznáme ju už od roku 2013, zodpovedná za množstvo útokov na Ukrajine. A čím je známa je, že vie byť veľmi hlučná a naozaj, že búši do svojich obetí rôznymi spôsobmi a nechce sa vzdať a zároveň jej až tak nevadí, keď je odhalená, pretože tie techniky sú veľmi, povedzme, ľahko sa dajú opakovať tie prístupy a vedia si obnoviť prístup, aj keď sú objavené. Ukážem vám niekoľko príkladov práve týchto techník. V minulosti sme napríklad popisovali moduly, ktoré umožňovali laterálny pohyb po sieti. V jednom z našich junových blogov sme popisovali takéto vlastne moduly 2. Tie urobia to, že prehľadajú vlastne disky pripojené, prípadne pamäťové média pripojené aj v sieti alebo lokálne, hľadajú dokumenty a do nich vkladajú škodlivé buď makro, alebo nejakú referenciu na template. V prípade, že na to obeť otvorí, tak samozrejme táto linka to rovno stiahne a tým pádom sa vlastne tá obeť nainfikuje. Aj keby bol takýto útok odhalený, tak vždy pri novom otvorení toho dokumentu sa tento proces zopakuje, čiže veľmi ťažko sa toho zbavuje, ťažko sa to hľadá a tí útočníci sú si toho veľmi vedomí. Druhý modul, ktorý sme videli, používal Visual Basic projekt pre Outlook. Videli sme viacero takýchto prípadov a vždycky išlo o to, že vytvorí nový e-mail so škodlivou prílohou, ten potom pošle vlastne všetkým kontaktom infikovaného systému alebo teda na nejaký vybraný zoznam cieľov. Opäť veľmi efektívna technika na šírenie priamo v organizáciách, ale možno aj mimo nich.
No, tento kvartál sme zachytili tiež viaceré verzie podobných nástrojov, teda tiež sú tam drobné obmeny. Napríklad prvý tool, ktorý sme videli, bol SFX súbor, ktorý dokázal skenovať a hľadať odnímateľné pamäťové média a sieťové disky a umiestniť na ne LNK files, čiže napríklad files.lnk, to vyzerá možno tak, ako keď máte niečo na pozadí. A tieto linkovacie súbory potom využívali legitímne túly, aby stiahli a spustili škodlivý skript na infikovanom systéme. Toto je napríklad príklad takého vlastne legitímneho túlu zneužitého. Ďalším nástrojom, ktorý sme objavili, ten sa vlastne pokúšal zmeniť predvolenú šablónu programu Microsoft Word a Outlook. Je zaujímavé, že ju nahradil vlastne svojou tou škodlivou. Výhoda takéhoto prístupu je, že takýto template sa načítava vždy pri spustení Outlooku a Wordu, čiže tá infekcia sa vlastne môže opakovať takmer do nekonečna, pokiaľ nie je objavený tento zdroj, odkiaľ sa to celé šíri. Ďalšou skupinou, a toto už bude vlastne posledná, ktorú sme videli, že bola aktívna v Q3, bolo Grey Energy. Sledujeme ich samozrejme už dlhšie, od roku 2018 minimálne. Ide pravdepodobne o nástupcu skupiny Grey Energy a vlastne vyzerá, že ich hlavnou úlohou je robiť si prieskum v rámci energetického sektora a ostať čo najnápadnejší, čiže aby mohli možno tieto informácie byť využité pri nejakých väčších útokoch, napríklad takých, ako robili Telebots v prípade NotPetya alebo v prípade Industroyera na Ukrajine. V roku 2016 táto skupina nasadila Data Viper, o ktorom sa výskumníci zase tu domnievajú, že bol predchodcom NotPetya. Zistili sme, že aj tento rok sú zase aktívni a teda našli sme novú aktivitu, ktorá významne nezmenila tie taktiky, ktoré sme videli v minulosti. Stále inštalujú Grey Energy backdoor na servery Windows a dôležité pracovné stanice a snažia sa teda škodlivý software PHP dostať na interné webové servery. Zamerali sa tentokrát na organizácie v energetike v západnej Ázii. A čo je zaujímavé, podarilo sa nám získať konfiguračný súbor, ktorý označuje túto verziu škodlivého kódu Grey Energy za 420, čo je vlastne nejaká nová verzia a tiež niekoľko nových command and control serverov alebo tá URL k ním. Táto skupina je stále aktívna a teda práve to, že sú aktívni v tejto oblasti, by mohlo naznačovať, že tam sa budú smerovať nejaké ďalšie aktivity, ktoré by mohli byť podobné práve tým, ako bol Industroyer alebo útoky Black Energy. Ak vás zaujalo to, čo som vám tu ukazoval, hovoril, tak určite si prečítajte teda ten náš thread report, tu je na neho QR kód ešte raz. Ak by ste chceli aktuálne informácie z nášho výskumu, tak si určite pozrite náš Willif Security blog, alebo teda môžete sledovať aj náš Twitter na Asset Research, ktorý dáva von najmä teda researchové informácie a dáta. Takže tam sa dozviete naozaj skôr technické dáta, ako že by ste tam videli nejaký marketing. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Ešte raz, moje meno je Ondrej Kubovič, som špecialista na digitálnu bezpečnosť v Esete. A ak ma chcete kontaktovať, tak buď túto cez organizátorov, ja budem aj na Q&A, alebo teda môžete mi priamo napísať cez Twitter. No, množstvo informácií sme nejakým spôsobom mali možnosť vidieť. Priznám sa, že nie všetky mi zostali v hlave. Zaregistroval som len to, že môže mi prísť cibula nejakým mailom a podobne, tak som sa toho celkom zlakol, ale našťastie mám tu potvrdené, že tá vynikajúca pizza je už na ceste, to znamená, a dúfam, že teda není to žiadny phishing a iné rybacie záležitosti a podobne. A v každom prípade, máme tam aj zo pár otázočiek a poprosím kolegu Kuboviča na ich zodpovedanie, pretože počas tej prezentácie niektoré otázky boli zodpovedané písomnou formou. Asi by bolo dobre ich teraz opakovať, zodpovedať. Ostatných prihlásených poprosím, pokiaľ máte otázočky, kľudne ich tam teraz skladajte. Teraz je ten správny čas na to, aby sme si ich zodpovedali. Nech sa páči, Ondrej, máš slovo. Dobre, začneme teda tým, že či stačí vstupné heslo do notebooku na zabezpečenie dát. Ja som tam na to aj odpovedal, ide v podstate o to, že to vstupné heslo, áno, do nejakej miery vám chráni vlastne prístup do toho zariadenia, čiže keby si za neho niekto sadol, tak sa vám donútra nedostane, čiže ten fyzický prístup, to je akože tá primárna úloha.
ale zároveň tie heslá dneska už fungujú častokrát ako nejaký, myslím, že to slovíčko je single sign-on, že sa v podstate prihlásite a s týmto heslom fungujete v rámci všetkých interných systémov a sú vlastne prepojené, čiže si pamätáte jedno heslo pre celé všetky firemné systémy. Čiže tam tá sila hesla je naozaj dôležitá a treba sa nad tým dobre zamyslieť. Dobrou správou je, že dneska už tie heslá sa nevyžadujú až také zložité, že stačí vám mať niečo, čo je dostatočne dlhé, ale nemusí obsahovať všelijaké krkolomné znaky, písmená, čísla, veľké, malé, všeličo možné. Že častokrát stačí, keď to je 8-10 znakov a môže to byť kľudne aj, že niekoľko slovíčok za sebou s medzerami a máte vlastne silné, dobré heslo. Ako sú ohrozené moje dáta v časoch online vyučovania home office-u a je pripojenie, keď som zahraničí, viac nebezpečné? Má to dve časti, tak začneme tým home office-om a teda čas online vyučovania. A treba si uvedomiť, že častokrát deti, keď sú na zariadeniach, hlavne teda ak poskytujete svoje zariadenie pre dieťa na vyučovanie, tak môžu tam naraziť aj na veci, ktoré možno, že sú citlivé alebo možno pre firmu dôležité, takže tam treba mať vytvoreného samostatného používateľa na takéto účely, ak to teda je možné. I najlepšou asi technikou je, čo robiť v takýchto časoch, mať zariadenie na prácu vaše a to nedávať vlastne do rúk deťom a mať ho skôr práve že pre len na tie svoje účely. No a teda, keď sa bavíme o home office, tak tam je viacero vecí, ktoré by ste si mali overiť minimálne teda, aby ste mali dobre zabezpečenú domácu sieť. Čiže ak máte vytvorenú Wi-Fi alebo niečo, tak pozrieť, že aký používa ten bezpečnostný protokol. Najlepšie je WPA3, to je samozrejme ešte relatívne čerstvý nový protokol, čiže ak máte aj WPA2 s takými 4 písmenkami, že CCMP, tak tie v zásade akože na dobrej úrovni toho šifrovania tých vecí, ktoré sa dejú u vás na sieti. Opäť dôležité mať silné heslo, ktoré chrání vlastne túto sieť pred nejakým neautorizovaným vstupom. No a čo sa týka pripojenia k nejakým firemným systémom, vlastne v rámci toho určite by bolo dobré, ak to teda momentálne tak nemáte, tak minimálne sa možno aj pobaviť s niekým na ITčku alebo vo firme, že či nepoužívať VPN, pripojenie na vstup do firemných systémov. V zásade ide o to, že vytvárate ešte jednu vrstvu šifrovania medzi vami a firmou, čiže keby vás aj niekto digitálne odpočúval, povedzme to tak, že sa vám nabúra vlastne do toho vášho pripojenia, tak nevidí, k čomu pristupujete, aké dáta si pozeráte, aký je ten systém, možno aké heslo ste zadali a tak. Čiže určite je fajn tú VPN-ku tam mať ešte ako ďalší level. No a čo sa týka pripojenia v zahraničí, bezpečnosť, nebezpečnosť, no záleží od toho, čo to je, aké pripojenie, čiže ak je to Wi-Fi, na ktorú ste si vytvorili na svojom mobilnom telefóne ako hotspot, tak viac menej máte tú bezpečnosť pod vlastnou kontrolou, čiže je to pomerne dobrá úroveň, tam by som sa až tak veľmi nebál. Opäť tá VPN-ka, ak by tam bola, je to fajn, je to ďalšia vrstva ochrany a teda to zariadenie by malo byť, ktoré používate, ten váš mobil a zároveň aj ten počítač aktualizovaný, aby tam neboli nejaké problémy so zraniteľnosťami. Ak sa pripájate na hotelovú Wi-Fi, alebo kaviarenskú Wi-Fi, alebo vlakovú Wi-Fi, alebo čokoľvek iné, tak tá VPN-ka by mala byť povinná v podstate, aby sa vám nestalo, že niekto sedí tam, vytvorí si buď podobnú Wi-Fi, alebo je tam napichnutý a počúva vlastne to, čo sa deje v danej sieti. Veľa vecí sa dá odchytávať. Kolega robil jeden takýto test, na to vlastne veľmi v zásade lacné zariadenia, ktoré dokážu takéto veci monitorovať. Ide vás to ako okolo 100 eur. Položíte si to na stoli vo vláčiku a môžete odchytávať, čo sa tam deje okolo vás. Pozmieral takto pomerne veľa informácií, keď to vyskúšal jednou cestou. A to cestuje naozaj z Bratislavy asi 20 minút vlakom a dokázal nazbierať celkom slušné informácie. Čiže tam určite tá VPN-ka a ako hovorím, že radšej ísť do toho mobilného hotspotu. No a ešte tu máme otázku jednu. Je postačujúci na ochranu PC-čka alebo tá zariadenie počítača antivírus? Je to len jedna vrstva ochrany, ktorú treba mať. Zvyšok vlastne je do veľkej miery aj na vás, čiže treba mať nejaký ten tréning, poznať tie hrozby, lebo keď vám príde podozrivý e-mail, ak ste ho už niekedy videli v rámci tréningu, tak viete, že na toto nemáte klikať, toto treba odstrániť, vymazať. A stále je veľa hrozieb, vrátane ransomwareu, vrátane downloaderov, vrátane phishingov, scamov, podvodov,
to chodia cez e-maily, čiže tam naozaj iná cesta ako toho človeka, alebo teda aj vás ako používateľa naškoliť alebo naučiť, že toto sú tie problematické veci, veľmi neexistuje. Dajú sa blokovať samozrejme tie škodlivé URL linky, dajú sa blokovať škodlivé prílohy, ale to, ten antivírus samozrejme tiež má svoje hranice, alebo bezpečnostné riešenie má svoje hranice, dokáže niečo zablokovať, ale keď naozaj ho prekonáte vy ako používateľ a poviete, že ignorujete varovanie alebo idete ďalej aj za vlastne cenu toho, že idete do rizika, tak tam vám ten, to bezpečnostné riešenie naozaj garantovať už potom nič nedokáže. Čiže treba mať aktualizovaný počítač, treba používať bezpečné pripojenie, to sme hovorili v predchádzajúcom kolečku, silné hesla, ak je možné, dajte si aj dvojfaktorovú autentifikáciu, čiže vám príde buď nejaká správa do mobilu, alebo máte nejakú aplikáciu, poznať tie hrozby a teda ten bezpečnostný software, ktorý má viacero vrstiev, čiže dokáže vám povedzme filtrovať spamy, dokáže vás chrániť pred škodlivým kódom, pred možno aj nesprávnym klikom na nejakú URL-ku alebo škodlivým obsahom, ktorý na vás môže vyskočiť online cez povedzme browser alebo cez nejaké iné aplikácie. Ďalšie otázky tam nevidím, jedine, že by to prišlo ešte možno niekomu z organizátorov, ale ak vidíte, na, ak máte ešte niečo, tak kľudne napíšte. Prípadne sa môžeme potom k tomu aj vrátiť neskôr, že nám ich dopošlú a dostane sa k vám odpoveď. Zaujímavé informácie, niektoré trošku na vyplašenie a teraz možno opačne. Poprosíme Ondra číslo 2, ktorý nám zase naopak povie, ako nemať z toho ťažkú hlavu a naopak ako sa chrániť, ako byť safe, ako byť ready na túto dnešnú dobu. Takže ideme ďalej. Ako sa hovorí, že díky Ondro, vydržte s nami a vychutnajte si aj tú druhú prezentáciu. Je to tu. Vítajte na mojej prezentácii, ktorej názov je Pokročilé metódy ochrany koncových staníc. Moje meno je Ondrej Krajč. V spoločnosti ESE pôsobím už nejakých cca 12 rokov. S niektorými z vás určite sme sa stretli pri nejakých iných príležitostiach a prezentáciách. Mojou úlohou na nasledovných pár desiatok minút bude oboznámiť vás s tým, čo vám môže v rámci vašej infraštruktúry pomôcť na ochranu alebo zvýšenie bezpečnosti či už perimetra alebo koncových staníc tak, aby ste tým útočníkom, ktorí vás chcú v dnešnej dobe obrať o to najcitlivejšie, čo máte, a to sú informácie, vedeli klásť efektívne prekážky pod nohy. Ja, aby som to moc ďalej nenaťahoval a nezdržoval, by som sa rád prehúpol do tej efektívnej časti prezentácie. No a tam by sme hneď začali tak de facto z ostra, možno niečím takým, čo všetci určite viete a čo všetkých nejakým spôsobom trápi. A tým sú hrozby. Hrozby, ktoré momentálne v rámci toho, ako ESET funguje alebo ako ten bezpečnostný svet funguje, tak vidíte, že naozaj sú tam rôzne druhy tých hrozieb. Či už sú tu IoT hrozby, kde kopec firiem vyrába zariadenie, ktoré majú, alebo teda tzv. Inteligentné zariadenia, ktoré ľudia častokrát nakupujú v domnení, že im uľahčia a zjednodušia život v rámci domácnosti. Sú to rôzne televízie, chladničky, rútre, no a všetko možné, čo si viete predstaviť, ktoré je momentálne už pripojené na internet. No a čo je problémom? Problémom je to, že napríklad takéto zariadenia častokrát nemajú dostatočne ochránený software, sú tam veľakrát zraniteľnosti a tým pádom je to nebezpečné. Jak pre vás, tak aj pre iných ľudí, kedy takéto zariadenia vedia robiť DDoSy a rôzne ďalšie záležitosti. To bola taká mierna odbočka, ale vrátil by som sa späť, že ak tu vidíte, naozaj v dnešnom svete to bezpečnosťou hýbe veľa faktorov. Dá sa povedať, že keď sa na to pozrieme bližšie, tak sú to také rôzne úrovne toho, akým spôsobom sú naše zariadenia ohrozované, a či už je to nejakými pokročilými metódami strojového učenia, alebo je to, sú to ransomware, prípadne sú to nejaké jednoduchšie veci. Tak vždy sú to hrozby, ktoré momentálne hýbu tým svetom
bezpečnostným alebo teda svetom, ktorý sa zaoberá tým, aby ste vy mohli pohodlne sedieť za tým počítačom a aby ste mohli pracovať na tom, čo vás najviac zaujíma alebo čo potrebujete. Keď sa zamyslíme nad tým, že čo znamená v dnešnej dobe zaoberať sa bezpečnosťou, tak určite nám príde na úm číslo, ktoré my ako ESET udávame ako jednu zo svojich takých oficiálnych štatistík, a to je 300 tisíc plus. To plusko je takým znamienkom toho, že alebo znamením toho, že toto je počet unikátnych hrozieb, ktoré reálne ESET musí riešiť a ktorý musí ESET čeliť dennodenne, čiže na báze, ktorá je 365 dní v roku. A tým pádom naozaj mi dáte zapravdu, že v takomto svete plnom hrozieb a nástrah v rámci internetu a v rámci sietí a počítačov je naozaj ťažké zamestnať len tú ľudskú ruku alebo teda ten ľudský rozum, a tým pádom si musíme pomáhať aj nejakými špeciálnymi technológiami a takzvanými, ja by som to skrátil, možno machine learning, deep learning, rôznymi algoritmami, ktoré vedia vyhodnocovať takéto množstvo vzoriek. A naozaj iba k tým najpodstatnejším sa potom dostanú tí jednotliví naši vývojári. Keď sa budeme baviť o tom, že jak som spomínal tie hrozby, no a tie hrozby boli v takých segmentoch, v takých rôznych úrovniach, a tým pádom aj odpoveď na to musí byť v rôznych úrovniach. A ESET so svojimi produktami reálne pracuje na tom, aby tieto úrovne boli nejakým spôsobom čo najbližšie k sebe, no a tvorili taký kompaktný celok. Ja by som to možno pomenoval trošku do takej úrovne, že ten kompaktný celok je taký dúhový diagram, v ktorom sa nachádzajú všetky naše jednotlivé vrstvy ochrany, alebo aspoň väčšina je ich tam momentálne vymenovaná. A prečo dúhový? No lebo sú to také, jak keby tri dúhové farby, alebo teda tri farby v rámci nejakých polkruhov, kruhov, kde my vieme zaklasifikovať jednotlivé technológie tak, že niektoré sú pred exekúciou, niektoré sú počas exekúcie a niektoré sú po exekúcii. Čo to znamená? Aby som to približil trošku bližšie, jak som spomínal, ten multilayer alebo tá viacvrstvovosť tej ochrany je zložená na tom, že náš produkt reálne začína riešiť hrozbu už keď vstupuje do počítača. Čiže máme tam rôzne technológie v podobe reputation and cache, DNA detection, UFI scanner, device control. O niektorých z nich si povieme trošku ďalej, ale v zásade sú to technológie proaktívne, oni sa proaktívne dotazujú na to, čo sa sťahuje, čo sa aktuálne otvára, čo sa kopíruje, čiže ešte predtým, než sa to stihne vykonať, a sa snažia zastaviť takúto hrozbu. No, potom tam máme samozrejme technológie počas toho, ako sa niečo vykonáva, čiže ide sa zapísať na disk, ide sa rozbaliť v rámci pamäte, ide využiť nejaký skript, čiže niečo sa vykonáva, alebo sa využíva nejaký exploit. No a samozrejme je tam aj po exekúcii, čiže už to všetko zbehlo, už sa to všetko nainštalovalo, ani jedna vrstva to nejakým spôsobom zatiaľ nezachytila. No a nezostáva nič iné, len skúmať to, čo sa tam deje. A keď to, čo sa deje, nejakým spôsobom nazvem to zlé, alebo niečo také, ktoré nechceme, aby tam bolo, tak nech to nejaký systém ochrany vyhodnotí aj na tejto úrovni. A preto toto celé nazývame multilayerová ochrana, nakoľko nedá sa povedať, že by sme vedeli ochrániť počítač plnohodnotne, alebo teda nejakú pracovnú stanicu, len na základe nejakej jednej technológie. Je to spleť rôznych technológií, ktoré v konečnom dôsledku tvoria významný a ucelený celok ochrany. V dnešnom svete, kde je všetko prepojené alebo všetko poprepájané so všetkým, je určite nutné sa pozrieť aj na to, že čo sa, akým spôsobom vlastne
deje a pristupuje k jednotlivým systémom. A prečo to hovorím? Ono je jednoduché možno hovoriť o tom, že čo je to MFA alebo Multifactor Authentication. No a s tým, že keď prídem do nejakého takého rozhrania, alebo teda kde sa už mám overovať tým heslom, tak tých rozhraní naozaj nie je málo. Ale možno ešte predtým, ako by som priamo hovoril o tých heslách a o tom, čo toto multifactor authentication je, je dobré si povedať, že tie heslá s nami existujú už veľmi dávno. Už v Rímskej ríši používali vojenské legie, alebo teda jednotky na dohováranie sa medzi sebou heslo, alebo teda dá sa povedať zašifrovanú správu, ale v tomto prípade to môžeme nazvať ako heslo. No a ono, hesla ako také, ako ich poznáme dnes, začali písať históriu v roku 1960, kedy sa dá povedať, že na MIT vlastne vznikli prvé náznaky toho systému používania hesiel, ako ho poznáme dnes. Vtedy to boli zatiaľ len na univerzitné účely a v plaintexte, čiže moc veľký zmysel to úplne nemalo, lebo každý, kto sedel na sieti a odpočúval nejaké pakety, vedel chytiť to heslo a vedel si ho prečítať. Čo však v roku 1970, už bolo trošku iné, lebo sa začali používať hešovacie funkcie a miesto hesla sa používal nejaký hash. No, čiže na sieti, keď ste aj sedeli, tak ste nezachytili priamo plaintextové heslo, ale mohli ste zachytiť hash. No a samozrejme aj na takéto niečo existujú nejaké typy útokov ako pass the hash a podobné. Ale samozrejme to heslo sa zdokonaluje, bezpečnosť k nemu sa zdokonaluje a pokračujeme ďalej. No čo je, dá sa povedať, veľmi zlé, je, že za posledné obdobie stále v rebríčkoch najhesiel nájdete 1, 2, 3, 4, 5, 6 alebo password a podobné dobroty. Čiže odporúčam ľuďom naozaj takéto, ja to nazývam až stupidné heslá nedávať, nakoľko sú veľmi ľahko odhaliteľné. A keď ich chcete tam dávať, tak naozaj vedzte, že to je niečo, čomu sa vystavujete veľkému riziku. No a jak som už spomínal, tých hesiel v dnešnej dobe naozaj veľa, prístupov do všetkých možných systémov je naozaj veľa. No a v roku 2004 si dovolil jeden pán z Microsoftu, konkrétne vlastník, povedať, že hesla sú mŕtve. Oni v skutočnosti viac menej prešlo 16 rokov odvtedy a hesla každý z nás používa, či chceme, či nechceme, a viac či menej. A každý z nás má nejaké heslo. No a v dnešnej dobe naozaj s nástupom nejakých výkonnejších počítačov a počítacích kapacít by som povedal, že tých 12 znakov na to heslo je minimum. Ono hovorí sa, že v zásade by mali byť malé, veľké písmená a všetky tieto záležitosti. V konečnom dôsledku asi viac záleží na tom, aké je to heslo dlhé, ako na to, čo obsahuje. Ale samozrejme, tá ideálne má čo najdlhšie heslo, ktoré si viete zapamätať, s tým, že tam obsahuje čo najviac rôznych znakov, aby bolo čo najmenej predvídateľné. No a tak tej histórii hesiel viac menej, jak som spomínal, ku všetkým tým lúpeňom, ktoré tu teraz blikajú, asi tak všetko. A poďme viac k tej multifaktorovej autentifikácii. Tá multifaktorová autentifikácia je niečo, čo dá sa povedať, že nejakým spôsobom zabezpečuje alebo zvyšuje bezpečnosť zabezpečenia prístupu pomocou hesla. A v akom ponímaní? No v ponímaní jednoduchom. Vy máte nejaké heslo, ktoré viete, čiže niečo, čo ten užívateľ alebo vy ako pristupujúci človek do toho počítačového systému alebo aplikácie alebo webu viete. No a máte potom niečo, čo vlastníte, na čom viete vygenerovať tzv. One-time password alebo jednorázové heslo, ktoré už po jeho zadaní stráca platnosť alebo po nejakom časovom intervale. To je znovu na základe toho, jak je to naimplementované, jak je to naprogramované a tak ďalej. Ale prečo by som to mal vlastne využívať, možno znie tá otázka. A tá otázka je dobre položená alebo nejakým spôsobom dobre smerovaná a dôvody, prečo by ste to mali využívať, tú viacfaktorovú autentifikáciu, sú následovné. Môžete mať slabé hesla, to znamená málo znakov, opakujúce sa znaky, nedostatok rôznych alfanumerických znakov a tak ďalej. Môžete mať statické hesla, ktoré nemeníte roky.
A môžete mať nenáhodné hesla, ktoré sú ľahko predvídateľné. Ja neviem, jak je otca, brata, pes a podobné. A môžete mať rovnaké hesla do všetkých vlastne systémov, ku ktorým pristupujete, a ideálne pre útočníkov aj k tým webovým. Čiže nestalo sa to prvýkrát, čo boli nájdené nejaké úniky a úniky hesiel z rôznych aplikácií, hej, ak boli všelijaké sociálne siete, obchody a podobne. Existuje na to taká nejaká stránka, a teraz si z hlavy nespomeniem na jej názov, ale určite keď ju trošku pogooglite, tak ju nájdete, kde je zoznam vlastne toho, či to vaše dané heslo bolo niekde nejakým spôsobom prelomené alebo získané. Takže si viete takéto niečo overiť, čo sa týka nejakých služieb. No a potom samozrejme, keď vás napadne aj to, že dobre, mám si zmeniť heslo raz za 3 mesiace alebo za pol roka, tak jednoducho tam dám nejakú jednotku alebo nejakú dvojku nakoniec. No bohužiaľ, takto to v reálnom svete nie je úplne dobre funguje, alebo teda funguje výborne, ale pre toho útočníka, nie pre vás. Vy si tým nezabezpečíte ten systém dodatočne za to, že ste si ho zmenili, to heslo. Vy to akurát tomu útočníkovi, dá sa povedať, zjednodušíte, lebo však keď raz hackol to heslo, alebo teda krekol, tak druhýkrát dajme tomu, že vyskúša tam dať tú jednotku, tú dvojku, tú trojku alebo niečo iné. No a tým pádom zjednodušíte pre neho to lámanie toho hesla dosť výrazne. No a toto sú všetko problémy, ktoré musíte nejakým spôsobom adresovať pre tých užívateľov, a tí užívateľia si musia uvedomiť, že takéto problémy majú alebo k ním čelia. Ruku na srdce, kto z vás má do každej webovej aplikácie alebo do každého systému, kam pristupuje, rozličné heslo? Ja za seba môžem povedať, že áno, mám také. A na druhú stranu je potom problém s pamätaním si, a kde ich uschovávať, či ich uschovávať a podobne, ale to možno nie je téma na rozoberanie takéhoto niečoho aktuálne tu na. Preto by som sa možno trošku posunul ďalej, že čo to vlastne je tá multifaktorová autentifikácia v ponímaní ESETu. No v ponímaní ESETu je to produkt, ktorý sa volá ESET Secure Authentication, ktorý tieto problémy, o ktorých sme si spomínali, rieši. A rieši ich veľmi elegantne, a to tak, že doinštalujete si vlastne do vašej infraštruktúry, tá inštalácia zhodou okolností trvá naozaj veľmi krátko, tak doinštalujete si nejakú obslužnú časť, o ktorej teraz nebudem hovoriť pre krátkosť vlastne toho času pre mňa vyhradeného. No a po tejto inštalácii vy v rámci nejakých pluginov viete fungovať či už s VPN-kami, ktoré sú radius-based, čiže doinštalujete si ako keby lokálny radiusový server, alebo viete využívať remote desktop, ADFS-ko, Exchange Control Center, vieme dávať druhý faktor na autentifikáciu. A rôzne ďalšie služby, ktoré aktuálne vidíte tam vypísané, čiže do SharePointy, remote desktop, WebAccess, terminal services, a všetky tieto náležitosti. No a samozrejme, čo by to bolo, keby sme nevedeli adresovať aj také niečo, ako je prihlasovanie sa do operačného systému. Prihlasovanie sa do operačného systému je možno taká storka k tomu na odľahčenie, tak v rámci prihlasovania sa do operačného systému, ešte keď som adminoval, tak užívateľia si písali, alebo teda nemenovaná užívateľka v nemenovanej kancelárii si zapisovala na recepcii všetky hesla, ktoré nejakým spôsobom použila, tým, že tam bolo vynucovanie zmeny hesla, a mala ich napísané na kalendári, viete, keď máte ten Ačkový kalendár, dole sú tie nohy a tam to mala vlastne v tej nohe zapísané. Čiže otočili ste kalendár, videli ste jej heslo a mohli ste sa kľudne prihlásiť a odosielať úradné dokumenty, poštu a neviem, čo všetko tam bol ešte prístup. No a ďalšia vec je, že zas v nemenovanej firme a nemenovaný kolega sa chválil, že on to má všetko tak zabezpečené a neviem čo všetko, že jeho nemôže nikto hacknúť a ja neviem, no proste sa vychvaloval. No a samozrejme, čo čert nechcel, chalani sa nahnevali v tej kancelárii kolegovci, no a urobili takú vec, že nasnímali, položili skrytú kameru za ňo, tak aby videla klávesnicu. No a tým pádom mu nasnímali prihlasovací sa proces. Mali to tam nastavené pár dní, alebo ja neviem, pár hodín, čiže viackrát to zosnímalo, aby mali tú istotu, že naozaj trafia dobré heslo.
No a dotyčný sa potom len čudoval, že jak je možné, že sa mu niekto dostal do systému, posielal mu e-mail odtiaľ a ja neviem, čo všetko mu tam predstavili a podobne. No a keby používali títo ľudia druhý faktor, čiže majú niečo, čo vlastnia a čo im vygeneruje ten one-time password, tak sa mu nemôže stať to, že by sa takéto niečo udialo, hej, pokiaľ by mu tú vec neukradli. Samozrejme, aj také sa môže prihodiť, ale tam už to je potom naozaj len v rukách toho užívateľa, aby si dával pozor na to zariadenie. Či už mobil, alebo hardwareový token. O tom sa budeme baviť trošku neskôr. Veľmi jednoduché. Prihlásil som sa do toho operačného systému. SSL Secure Authentication na mňa vyhodilo. Mám sa prihlásiť druhým faktorom. Samozrejme, ja na mobilnej aplikácii, pretože preferujem mobilnú aplikáciu, stlačíme proof a ma to prihlási. Keď už som spomínal to ADFS-ko push autentifikáciu master recovery key, tak ADFS-ko máme priamu integráciu. My máme viacero typov tých integrácií vlastne s ADFS-kom a jedna je aj priama, čiže nemusíte využívať to, čo sa budeme za chvíľočku baviť, čo sa týka identity providera. A push autentifikácia je vlastne to, že vy nemusíte, pokiaľ máte takéto niečo zaškrtnuté, tak nemusíte automaticky nejakým spôsobom prepisovať one-time password a podobne. Dojde vám notifikácia na mobilný telefón, kde len dáte prú. Master recovery key je to kľúč, ktorý slúži vlastne na, sám hovorí o sebe, že na nejaké recovery, čiže v prípade, že sa loknete, vymknete, a viete použiť takéto niečo na obnovenie vlastne prístupu do toho daného systému. No a pretože tá naša aplikácia, o ktorej som hovoril, je naozaj aplikácia taká, na ktorú si my najviac dá sa povedať, že potrpíme, že pre nás je to alfa a omega, čo sa týka prihlasovania. Samozrejme, podporujeme aj tie hardwareové tokeny, ako som spomínal, SMS-ky, maily, iné možnosti a tak ďalej. Ale mobilná aplikácia je pomerne moderná, čiže celé to riešenie je fajn a je pripravené aj pre iných vendorov, alebo teda spolupracujeme aj s inými službami, inými firmami. A tu najpekne vidno spoluprácu vlastne s Googlem alebo Facebookom, čiže pokiaľ využívate našu aplikáciu, tak už nemusíte reálne si inštalovať ďalšie treťostranné tooly, napríklad pre overovanie druhého faktoru v rámci Google alebo aplikátory. Ono, chceme ísť cestou takou, že čo najviac užívateľsky prívetivé a tým pádom riešime aj biometriu v telefóne, aby ten užívateľ nemusel v prípade toho, že chce niečo nejakým spôsobom overiť, zadávať znovu PIN kód, lebo aplikácia vie byť chránená aj PIN kódom, stačí mu otlačok prstu. Ten Identity Provider Connector, o ktorom som hovoril, je veľmi dobrá vec pre integráciu druhého faktora s rôznymi službami, ako je Dropbox, Confluence, Google Accounts, Salesforce, WebEx a x ďalších. Na Wikipedii nájdete celé kvantum. Prečo to hovorím? Lebo pokiaľ využijete nejakého identity providera, čiže nejaké Azure AD, Octu, Shibboleth, Keycloak a podobných, tak viete adresovať vlastne druhý faktor skoro do čohokoľvek, čo sa v dnešnej modernej dobe využíva v rámci služieb, ako tu máte spomenuté. A tým pádom viete takéto dvojfaktorové overovanie do tých služieb zahrnúť a zvýšite si výrazne bezpečnosť toho prístupu. A tie spôsoby doručenia toho jednorazového hesla, ako som spomínal, máme hardwareový token, mobilnú aplikáciu, čo je inak primárne vec, ktorá keď sa po jednej inicializačnej SMS-ke všetko napáruje, tak vie fungovať absolútne nezávisle a autonómne bez akéhokoľvek pripojenia. Potom tam máme SMS-ky, neodporúčam, je to zastaralé, je tento GSM štandard je kreknutý, hacknutý a neviem čo všetko už dávno, dávno dozadu. Maily takisto nie je úplne dôveryhodný kanál väčšinou na posielanie 2FA alebo teda toho one-time passwordu a potom je tam ešte iná možnosť, čiže nejaké uloženie do nejakého folderu a rôznych ďalších možností skriptovania. Prvé dva sú fajn. Ostatné tri sú viac menej o tom, že tá používateľnosť alebo teda užiteľnosť toho tokenu alebo teda nejakým spôsobom toho riešenia sa zvyšuje, čiže niektoré firmy vyžadovali aj za zníženú, dá sa povedať, security alebo bezpečnosť, tak za túto daň zase majú zvýšený užívateľský komfort. Veľmi dobrým
nejakým spôsobom, o ktorom môžeme hovoriť ďalej, čo je, keď sa bavíme o tom balíku ochraňovania toho všetkého, čo máte na vašom počítači, tak je aj šifrovanie. A šifrovanie z toho dôvodu, že šifrovanie je dobrý sluha, zlý pán, ako som už spomínal, v rámci ransomwareu, keď vám niečo zašifruje, tak sa k tomu nedostane v dnešnej dobe skoro nikto, alebo možno ani nikto, záleží od toho, akú šifru použil. Čiže to je zlý pán, ale na druhú stranu dobrý sluha, lebo pokiaľ nechcete, aby sa k tomu útočník dostal, tak aj keď vám ukradne tie dáta, tak sú pre neho zašifrované. Táto problematika sa dá rozčleniť na viacero bodov. Ja si im budem venovať len tak trošku a v skratke. Prvou sú USB kľúče, čo je veľmi vážna, alebo teda naozaj výrazná problematika toho, že keď sa stratí nejaký kľúč, sú väčšinou na ňom nejaké dáta, prezentácie, ja neviem čo, Excely, Wordy, nejaké blueprinty, hoci čo si viete predstaviť. Čiže strata nejakej dôveryhodnosti, strata citlivých údajov alebo aj osobných údajov, čiže do toho potom môže zasahovať GDPR. No a tým pádom aj nejaké ďalšie pokuty, niečo, čo vás môže stať vlastne to renome. Čiže určite šifrovanie USB kľúčov. A potom sú tam kradnuté PCčka, čiže nejaký full disk encryption. A ten full disk encryption my máme rozdelený v dvoch produktových líniách. Jak ste videli na začiatku, ja momentálne hovorím o Asset Endpoint Encryption. To je riešenie, ktoré Asset poskytuje na šifrovanie a je to také mohutnejšie, robustnejšie riešenie. Samozrejme, potom máme aj trošku menej robustné riešenie, užívateľsky prívetivejšie, ale je práve len na toto full disk encryption. No a full disk encryption znamená šifrovanie celého harddisku, to znamená, keď vám niekto ukradne počítač, tak reálne ho bude mať ukradnutý, ale dáta pre neho sú nečitateľné a tým pádom ich nevie efektívne využívať. Tým pádom vy ste z obliga, že aj keď vám ukradnú počítač, tak vás nikto nebude naháňať, pokiaľ tam máte aj nejaké osobné údaje a že by chcel niekto riešiť GDPR. Vy preukážete proste, áno, zašifroval som to, dovidenia. Mailová komunikácia, samozrejme šifrovať, dôležitú mailovú komunikáciu určite, bežnú mailovú komunikáciu, záleží na koľko si ju ceníte. Takže čo je možno dobre povedať, že v rámci niektorých typov útokov, ako je typoskvoty, reálne odišla mailová komunikácia s rôznymi prihlasovacími heslami, ktorá bola plaintextová. Ten útok je vlastne založený na tom, že si zaregistrujete podobnú domenu, ako je tá originálna, čiže neviem, nejaký preklep, Tatrabanka, Tarabanka a podobne. A ten človek vám odošle údaje, ktoré naozaj, alebo tí ľudia vám tam začnú odosielať údaje, ktorí sa preklepnú a sú to rôzne údaje. Čiže v Amerike takto prišli vedci alebo výskumníci, ktorí robili tento prieskum na rebríčku Fortune 500 k rôznym dátam od hesiel do rútrov na diaľniciach alebo teda k tej obslužnej infraštruktúre a k rôznym zmluvám. Takže naozaj všetko možné. A tie externé úložiska, tak pokiaľ idete používať nejaké externé úložisko, odporúčam určite zašifrovať tieto dáta. No a šifrovať ich vlastne už predtým, než tie dáta dorazia tam do toho externého úložiska, lebo spoliehať sa na to, že tá služba v konečnom dôsledku je šifrovaná, je pekné. Ale pokiaľ má ten administrátor alebo niekto fyzický prístup k tomu stroju a ten šifrovací mechanizmus sa nachádza na tom danom stroji, tak vždy nejakým spôsobom alebo väčšinou veľakrát vie k tomu nejak pri väčšej alebo menšej námahe sa aspoň ako tak tým dátam dostať. Nehovorím, že úplne vždy, ale veľakrát. Takže tým pádom, keď už ukladáte niečo, tak nespoliehať sa, že naozaj nejaký Google Store alebo teda Google-ový, cloudový alebo to Google-ové cloudové úložisko, prípadne Microsoftiacký OneDrive a podobne, že dobre, je to zašifrované, áno, ale ja si to ešte predtým zašifrujem svojou šifrou, kým to tam pošlem. Na toto je tiež dobré naše riešenie, Asset Endpoint Encryption. No a keď to budem trošku rozoberať ďalej, tak aj také mazanie dát, veľa ľudí zmáže dáta len tak, že hodím do koša, z koša vyprázdním a týmto pre mňa skončilo. Bohužiaľ neskončilo, týmto práve všetko začalo, lebo častokrát tí ľudia sú v mylnom domnení, že tie dáta sú zmazané, už sa s nimi nedá nič. Tie dáta nie sú zmazané,
tie tam stále figurujú, dajú sa obnoviť. Čiže preto, ak ich chcete zmazať, tak použite nejakú utilitku na to, v najlepšom prípade znovu v rámci nášho riešenia ESET Endpoint Encryption na bezpečné zmazanie a tým pádom viacnásobne prepíšete daný súbor nejakým randomným, dá sa povedať, stringom jednotiek a nul, ktorý už nikto nedokáže potom nejakým spôsobom obnoviť. Inak sú na to aj normy DOD, čiže Department of Defense americké, tie majú, neviem, či 7-násobný prepis, alebo jak to je na nejaké také, na to, aby to bolo akože kvázi neobnoviteľné. Samozrejme, malo by to byť všetko vzdialene spravovateľné, čiže to naša konzola vlastne pre ESET Endpoint Encryption umožňuje, ale a to poviem ale, že pokiaľ by ste chceli naozaj využívať len tú najdôležitejšiu časť, alebo teda tú, ktorá najdôležitejšia. Najdôležitejšie sú všetky, ale tú, ktorú najčastejšie žiadali od nás užívateľia, a to je ten full disencryption, tak môžete. A môžete ho využívať tak, že nebudete mať zvlášť konzolu, ako sme sa teraz bavili o ESET Endpoint Encryptione, ale budete mať konzolu, ktorá je v SNC a ktorá využíva len túto funkcionalitu. Čo to pre užívateľa znamená? Užívateľovi vyskočí takáto hláška, kde vy si reálne zaškrtnete svoje heslo, ktorým chcete zašifrovať vlastne celý disk. Celý disk sa prešifruje a ste chránení práve v prípade toho ukradnutia nejakého notebooku alebo nejakého počítača z vašej kancelárie. Tie nastavenia pre to šifrovanie v rámci toho SMC, ako som spomínal, aby ste mali naozaj trošku prehľad, tak sú veľmi jednoduché. Vidíte ich tu na priamo predo mňou, čiže máte možnosť nastaviť nejak to šifrovanie priamo, politiky, hesiel, používateľské rozhranie, nástroje. No a každý obsahuje trošku inú záložku. S tým, že reálne vlastne pomocou týchto záložiek si viete úplne plnohodnotne ovládať vlastne to šifrovanie na tej koncovej stanici. Samozrejme, bavíme sa len o full disk encryption, čiže o šifrovaní celého disku. Poslednou témou, do ktorej by som možno zabrdol, čo sa týka ochrany, kde ESET figuruje a ktorá je taká trošku menej známa, je ESET Dynamic Threat Defense. Čo to je, prečo to je, ako to je, ako to vzniklo? Je to náš cloudový sandbox, externý sandbox, nie je ten, čo sme sa bavili in productovi na začiatku medzi technológiami, ale ESET vyvinul cloudový sandbox, to znamená, že tie vzorky z toho počítača vy viete buď manuálne odoslať, alebo automatizovanie ich odošle, či už Exchange, alebo Endpoint ako taký. No a podliehajú vlastne analýze. Tá analýza je veľmi náročná, preto je to cloudové, lebo my máme na to infraštruktúru, ktorú tvoria, nenazvem to super počítače, ale naozaj výkonné počítače, ktoré vedia takéto niečo veľmi dobre rozbiť na drobné a vedia to popozerať. Keby takéto niečo malo byť na endpointe, tak proste ten endpoint zabijete a nikto na ňom nebude vedieť pracovať. Takže preto je to tá cloudová záležitosť. No a čo to vlastne je, ako už som spomínal, je to ten cloudový sandboxing, ktorý využíva pokročilé detekčné techniky, o ktorých sme si už trošku spomínali v tom úvode, čiže nejaký machine learning, deep learning, a všetky tie fancy slova, ktoré hýbu v dnešnej dobe tou, alebo teda tým IT svetom ako takým. No a ono to funguje vlastne na princípe toho, že v produkte otvára to ako keby zvlášť licencia, čiže je to niečo, čo je licencované ako add-on. No a na základe toho vy viete manuálne alebo automaticky odosielať súbory na kontrolu do toho nášho cloudu. Ten cloud inak, častá otázka, kde sa nachádza ten cloud? Ten cloud sa nachádza v Bratislave, alebo teda tá, lepšie by som to povedal, má tu také dve časti. Prvá časť, tá, kde sú tie vzorky, kde sa to vyhodnocuje, kde sa s tým pracuje, sa nachádza v Bratislave, ostáva to v Európskej únii, nikam nám to nelezie. Majú k tomu prístup len pár ľudí, ktorí majú podpísané špeciálne pracovné zmluvy. No a čo sa týka vyhodnotenia, tak hashe z tohto celého, čiže z toho fajlu, ktorý bol analyzovaný, pokiaľ je malware, tak tie idú už potom, dá sa povedať, celosvetovo, ale je to len hash. Nie je to nič iné, nie je to žiadna efektívna dátová štruktúra, ktorú by vedel niekto prečítať. Je to proste len hash. Že takýto súbor bol analyzovaný a bol malware, nebol malware. Keď sa pozrieme z pohľadu nejakej časovej osy, tak na začiatku máte firmu, ktorá je vysmiatá, jak lečo. No a
je čistá, je v poriadku. Na konci už to môže byť firma, ktorá trošku škripe zubami a má nejaké ukradnuté alebo prípadne zašifrované údaje. A prečo? Lebo užívateľ dostal nejaký phishingový mail, kde sa ho proste niekto snažil prinútiť nejakým sociálnym inžinierstvom, sa to dá tak nazvať v tom phishingovom maili, že nech si niečo otvorí, nech si niečo pozrie, nech niekam klikne. Áno, klikli sme si a z toho pohľadu sme si dotiahli k sebe super malware. No, ale, a to ale treba povedať, že je tu takáto pekná animácia, kde naozaj príde takýto e-mail. Ten e-mail je odoslaný na náš server, alebo teda na server Exchange, na ktorom sedí EDTD. EDTD pošle takýto mail na analýzu, tam sa tento mail rozbalí, zhodnotí sa, že to bol malware, odošle sa informácia a mail sa zahodí. Alebo sa pošle užívateľovi len telo mailu, kde je popis a že prečo bol buď karanténovaný, zahodený, alebo čo sa s ním dialo. Ja už som možno trošku načrtol, a niektorí z vás sa pýtate, že Exchange, že prečo akože som dopredu nepovedal, že to funguje vo viacerých režimoch, alebo teda možno naznačil len, no ono to funguje v režimoch takýchto. Máte možnosť používať to pre Asset Mail Security for Exchange, čiže priamo naša inštalácia na takomto produkte vie vykonávať túto analýzu, čo je fajn, že do nejakých 5 minút dostaneme odpoveď na nejakých 95% vzoriek, čiže nie je ten mail nejakým spôsobom pozdržaný. No a ďalší model toho, ako to vie fungovať, je vlastne na tých koncových endpointoch, ktoré vidíte na tej pravej strane, prípadne na file security. A keď sa budeme trošku znovu zapodievať alebo pozerať hlbšie do toho, ako tá firma funguje, tak dajme tomu, že teraz si povieme, že neprišlo to mailom, neprišiel ten phishingový malware v maili, ale donesol užívateľ teda to nejaké USBčko a na tom USBčku bolo nejaký trojský kôň alebo niečo, čo sa ho snažilo presvedčiť o tom, že nech to spustí. On to spustil. A dajme tomu, že to bola nejaká Ekasa alebo niečo, čo používate na, ja neviem, obchodníci alebo nejaký počítač, to je čokoľvek. Čiže prišiel tam nejaký malware na ten vstup a za normálnych okolností by to bola strata nejakých eur, hej, lebo proste zakodoval by kasu alebo by tam niečo ukradol, niekam poslal a podobne. No my však nainštalujeme náš endpointový produkt, v ktorom je Asset Endpoint, dajme tomu Protection s Asset Dynamic Threat Defenseom. Tento file odošleme na tú cloudovú analýzu. V rámci tých nejakých cca 5 minút dostaneme odpoveď, či je to teda čisté alebo nie. Odpoveď bola, nie je to čisté, zbav sa toho. Samozrejme sa toho zbavíme. No a tým pádom ten užívateľ je chránený a pre ňoho to neznamená nejakým spôsobom to, že by prišiel nejaké dáta, prišiel nejaké peniaze, o nejakú reputáciu. A čo je nutným predpokladom je využívanie Asset Security Management konzoly. Nutným predpokladom je využívanie sedmičkových a vyšších produktov endpointových, čiže tým pádom posledné verzie, alebo file security sedmičkového, alebo exchange posledného, a teda posledných verzií. A tie reporty, ktoré potom dostanete z takéhoto niečoho, si viete priamo v SMC pozrieť, čiže Asset Security Management konzole, čo je náš nástroj na vzdialenú správu, kam reportujú zhodou okolností viac menej skoro všetky veci, okrem tej dvojfaktorovej autentifikácie a okrem Asset Endpoint Encryption. Asset Full is Encryption tam už je zahrnutý, ako sme spomínali. No a v rámci toho reportu potom vidíte a viete povedať užívateľovi, no preto to ti, milý užívateľ, ten súbor nedošiel, lebo ten súbor má takýto hash, to je ten SHA1 hash, dajme tomu, a vykonával takúto a takúto aktivitu, ktorá bola pre nás malicious, to znamená, že bola škodlivá a preto tým pádom ten súbor nemohol prísť. Pokiaľ ho budeš naozaj chcieť a bol legitímny, tak si ho skús vypýtať od toho, kto ti ho preposielal alebo kto ti ho nakopíroval bez malvéru. No, v rámci tej security management konzoly to vyzerá veľmi jednoducho. V rámci dashboardu si viete pustiť nejaký report a v tom reporte vidíte naozaj, koľko skriptov na pravej strane alebo čoho bolo nejakým spôsobom zdetekovaných. Vidíte tam koláčové grafy a tým pádom v rámci tých koláčových grafov viete hneď prečítať zhruba, o čo sa tam jednalo, o vočogov, jak sa vraví. Tie hlavné výhody celého tohto riešenia
rozdrobeného na drobné sú tie, že do určitej miery sa chránite proti zero-day zraniteľnostiam, proti ktorým je inak veľmi ťažké sa chrániť, lebo v tom cloudovom sandboxe sa také niečo rozbalí, pozerá sa na to, aké by ste to nainštalovali. Využíva to pokročilé, naozaj veľmi pokročilé metódy strojového učenia, ktoré nemáte inak nikde inde zahrnuté len v tomto riešení, čiže ani v tom lokálnom, o ktorom sme sa bavili. Tam je to len také, nazvem to, že baby friendly, alebo teda také veľmi akože detské strojové učenie oproti tomu, čo ponúka cloudový sandbox. No a máte možnosť samozrejme aj ochraniť pracovné stanice, ktoré sú mimo pracovnej siete, ktorá je vaša lokálna. Čiže keď sú tu nejakí obchodní cestujúci, riaditeľi a manažéri a tak ďalej, ktorí potrebujú chrániť svoj operačný systém aj takýmto riešením, ktoré im umožní vlastne v rámci toho cloudu analyzovať tie hrozby, tak je to možné. Čiže nie je to, že je to vo vnútri siete a nikto iný nemôže byť chránený. Nie, pokiaľ to máte zakúpené, máte to nainštalované, tak pomocou toho hashu vám vlastne vieme túto ochranu ako keby sprístupniť a tým pádom dostanete vlastne ten výsledok z tej analýzy, aj keď ste mimo tej lánky takzvanej. No a primárna podpora alebo priama podpora je od tých produktov verzie 7 vyššie. Čo je dobre povedať, ešte veľa užívateľov má otázku, a to mi teraz napadlo s týmto posledným bodom, že v poriadku, ale ja mám niektoré typy súborov, ktoré nechcem, aby išli do takéhoto cloudu k vám, nechcem, aby boli automatizované, analyzované. Čo s tým? Samozrejme, je to možné. Viete si zadefinovať typy súborov, ktoré tam nemajú byť zasielané priamo v produkte. No a ešte by som možno povedal, že ten produkt, alebo teda tá služba má niektoré limitácie, čiže nepošlete tam súbor väčší ako je nejakých 60 MB, 65, nejak tak ceca. Čiže to odosielanie tých typov súborov som hovoril, a prehľad o odoslaných súborov, to je v rámci SNC, ako ste už videli. Takže je to naozaj celkom výhodné na tú ochranu proti tým zraniteľnostiam, ktoré by boli inak veľmi ťažko adresovateľné. Čo sa toho týka, ja som prešiel asi tú moju časť, ktorú som vám chcel povedať, ktorú som chcel odprednášať a trošku oboznámiť vás možno s jednak vrstvami ochrany, ktoré sa ponúka priamo v tých klasických produktoch. To bola tá úplne prvá časť, kde sme sa bavili o nejakých produktovom sandboxingu, kde sme sa bavili o pokročilej kontrole pamäti, kde sme sa bavili o botnet protectione a mnohých ďalších. Potom som chcel prejsť trošku, dá sa povedať také, nie že zaznávané, ale menej známe riešenia, ktoré vám môžu napomôcť v rámci ochrany tej vašej infraštruktúry, čiže či už je to prihlasovací proces v rámci druhého faktoru, potom či už je to šifrovanie dát, ktoré môžete samozrejme aj na to nahliadať z pohľadu nejakej kybernetickej bezpečnosti alebo z pohľadu GDPR. No a zakončil som to vlastne niečím takým, kde je analýza, nehovorím, že priamo zero-day zraniteľnosti, ale veľmi ťažko odhaliteľných zraniteľností lokálnym systémom. A to je vlastne tá cloudová analýza, alebo teda cloudový sandboxing v podobe Asset Dynamic Threat Defense. V prípade, že máte nejaké otázky, tak kľudne mi ich môžete adresovať a mile rád ich zodpoviem. Ďakujem. Ďakujeme Ondrejovi Krajčovi, Ondro číslo 2 v dnešnom stretnutí. Zopár otázok je nejakým spôsobom v púle, na ktoré už v podstate asi vidíš, vieš, pripravíš si odpoveď. Nejaké otázočky možno ešte pribudnú počas toho. Tak poďme do toho. Ja som vďaka tvojmu príspevku teda som zistil, že ten svet nie je čierny, ale je veľafarebný, dokonca dúhový, dokonca je v kruhoch dúhový. Takže ako zaujímavé. Poďme na to. Dobre, ďakujem teda za slovo. Viac menej mne došlo nejakých pár otázok, tak skúsim sa ich zodpovedať rovno tu na. Nech som to nevypisoval. Takže prečo sú heslá mŕtve?
No ja tvrdím, že hesla mŕtve nie sú zatiaľ, však to mi dáte určite za pravdu aj všetci, čo používate nejaké webové portály, prihlasujete sa do počítačov a podobne. Toto vyjadrenie, ako som spomínal, bolo v rámci vyjadrenia pána Billa Gatesa. No, si čo tam v tých 2000 rokoch myslel, že už dneska viac menej nebudeme používať hesla a budú sa používať nejaké iné metódy overovania, ja neviem, nejaké biometrické asi, alebo neviem úplne, že prečo to takto koncipoval. Z môjho pohľadu tie hesla sú do určitej miery dobré, do určitej miery nie úplne ideálne. A čo však, bol som na jednej takej akcii alebo prezentácii, kde boli aj nejakí vendori, čo sa týka prihlasovania a biometrie, a tam povedali, že asi najlepším momentálne akože prihlasovacím procesom, ktorý môžete dneska používať, je viac menej prihlásenie sa pomocou krvného riečiska ruky. To je celkom taká akože zaujímavá záležitosť, že v rámci tej biometrie, že toto je unikátne, že naozaj, a nedá sa to ani odsfingovať nejakým takým spôsobom, že opnete niekomu ruku, lebo tým pádom tam neprúdi žiadna krv a že to vie ten systém rozumieť. A ako dôvod uvádzali oni napríklad to, že v zásade otlačok prsta má, neviem, zhodu v neviem koľkých miliónoch ľudí, že nájdete zhodný otlačok, takže to tiež nie je úplne ideálne. No za mňa teda jednoznačne tie hesla sú živé, máme ich viac než dosť a potom je väčšinou problém s nimi, ako ich dobre vytvoriť a ako ich nejak dobre uschovať, lebo ideálne by bolo mať možno heslo na každý program, každú webovú aplikáciu, každé prihlasovanie sa zvlášť. No a tu na možno trošku načrtnem a preskočím jednu otázku a poviem viac tak ku koncu, že keď si chcete ešte potom overiť aj to, že či tie vaše hesla sú stále v poriadku alebo že či nejakým spôsobom ten prihlasovací account nebol niekde hacknutý, tak existuje taká stránka Have I Been Pwned. Tam si viete zadať nejaké svoje, nejaký e-mail alebo nejaké prihlasovacie, slúži to viac menej na maily, ale tak vie to overiť voči rôznym službám, hej, že čo tam LinkedIny, Facebooky, e-maily, hotmaily a neviem čo všetko. A toto súvisí trošku aj s tým, až vypíše vám to, že kde ste boli alebo ktorá služba bola hacknutá, že či takýto účet je hacknutý a mali by ste k nemu zmeniť heslo. A to trošku možno súvisí aj s tou otázkou, že čo v prípade takého, že vás už niekto vydiera, že má vaše súkromné dáta, fotky, maily alebo niečo, čo by chcel reálne zbeňažiť voči vašej osobe. No, toto je taká polemika, čo sme diskutovali aj s viacerými ľuďmi. Keď sa jednalo o niektoré firmy, kde to bola aj kritická infraštruktúra, boli ochotní zaplatiť, aj sa dostali niekedy k dátam, niekedy sa nedostali k dátam. Za nás ako za vendorov alebo za IT security firmy je rozhodne, že neplatiť alebo nejakým spôsobom nepodliehať ich vydieraniu, lebo v zásade ich motivujete len do budúcnosti. A či to je možné, že takéto dáta od vás majú alebo nemajú, tak reálne možné to je, že také dáta majú. Otázka je, že či to vedia niečím preukázať alebo vám dajme tomu aj poslať nejakú vzorku toho, že mám váš obrázok alebo nejaký dokument, kde máte nejakú pracovnú zmluvu alebo nejaké citlivé dáta. Na základe toho môžete potom zistiť, že áno. A prípadne z mojej praxe stretol som sa, že jednému známemu tiež takto napísali, že majú jeho citlivé nejaké fotky. A že či to má zaplatiť alebo nezaplatiť, ja som povedal, že vieš čo, že si svedomý, že by ti mohlo takéto niečo uniknúť, a on, že nie, lebo ani nič také na tom počítači nemá, ale že poslali mu nejakú časť jeho hesla, hej, že takého, ktoré bola kedy dávno používala. To je presne ten prípad toho portálu, čo som aj vravel, že Have I Been Pwned, že si viete overiť, že či to nie je náhodou z nejakého hesla, ktoré bolo takto liknuté niekde už dávnejšie. Takže no za mňa možné to je. Otázka je, že či to majú čím nejak akože podložiť, že naozaj máme takéto dáta. A keď majú, tak potom je otázka toho, že čo s ním, alebo kde by to publikovali, alebo že či ste osoba nejaká verejne známa, nie ste verejne známa. Ale to už je na každého nejakom presvedčení. Ja by som určite za to neplatil. A aký je rozdiel medzi Microsoftom a ESETom v riešení dvojfaktorovej autentifikácie? Tak primárne Microsoft je určený pre svoje služby, pre svoj microsoftiacký svet. My takisto sme viac menej určení primárne pre microsoftiacký svet, ale rozdielom by sa dalo povedať asi aj v tom, že
My sa pozeráme možno trošku aj za bránu nejakej integrácie s inými vecami, čiže o čom možno nebolo spomenuté v rámci prezentácie. Máme aj SDKčko, čiže viete si doprogramovať viac menej celú vlastnú infraštruktúru okolo toho, že podporujeme nejaké živé PHPčko, .NET a myslím, že Java. No a tým pádom viete to naimplementovať toho, z čoho, čo nejakým spôsobom vás napadne. Prípadne poskytujeme aj APIčko, čiže viete sa s niektorými vecami pomocou nášho API rozhrania priintegrovať priamo. Čiže to sú asi také možno najväčšie rozdiely, že my ideme tou cestou aj takým širokospektrálnym. A tak bolo možno aj povinné, že integrácia potom s tými webovými portálmi, ak je cez toho Identity Provider Managera, je, čiže tam máte možnosť potom dointegrovať sa de facto ľubovoľne, či už do platform ako je Cisco WebEx, ktorú momentálne dneska aj vidím, že používame, alebo hoď kde inde, hej, čo podporuje samo protokol. No, ako sa zaťažuje, alebo ako zaťažuje šifrovanie servera, ako spomaluje prácu so zašifrovanými súbormi? Toto je otázka, na ktorú sa dá veľmi ťažko odpovedať, lebo to je taká, dá sa povedať, že všeobecne položená otázka, ono záleží, o akom šifrovaní sa budeme baviť. Či sa bavíme o full encryptione, alebo sa bavíme o šifrovaní súborov, alebo sa bavíme o šifrovaní fajlov, alebo sa bavíme o šifrovaní mailov, alebo podobne. Každé má svoje nejaké špecifika, napríklad pokiaľ sa bavíme o šifrovaní celého disku, čiže tzv. Full encryptionu, tam zatiaľ nie je nejaká velikánska, tam to de facto ten užívateľ ani z môjho pohľadu nepostrehne, alebo čo mám ja skúsenosti, tak moc nemá nejakým spôsobom viditeľné spomalenie. Dôvod je ten, že viac menej, keď na začiatku pri tom príbute alebo pri tej príbut fáze, vtedy, keď ešte len načítava vlastne operačný systém a teda a všetko okolo toho, tak sa celý ten disk ako keby rozšifruje a vy už robíte potom viac menej ako keby nad rozšifrovaným diskom. Pokiaľ sa bavíme o šifrovaní súborov, zložiek, mailov a ostatných vecí, tam to môže mať impact na vlastne tú prácu, alebo teda dopad ako taký, a ten je závislý znovu od toho, že aké fajly budete šifrovať, koľko tých fajlov bude, aké veľké budú, akú štruktúru budú mať. Čiže tam je naozaj veľmi ťažko odpovedať, ale pri bežnej práci na bežnom kancelárskom počítači ja som rozdiel nezbadal, ale hovorím, presné čísla na to by bolo treba nejaký výstav, že toto je niečo, takýmto počítačom a takéto dáta tam budem šifrovať. Ale hovorím, pre bežnú kancelárskú prácu to nie je nejaké zaťaženie. Pokiaľ sa nebavíme samozrejme o nejakých starých počítačov, kde ešte bežíme na, ja neviem, XP-čkách, ktoré už nie sú pekne dlho podporované a tam naozaj to môže mať aj citeľnejší dopad. No. To je z tých otázok, ktoré mi zatiaľ asi došli, viac menej aj všetko. Neviem, ak niečo máte ešte, čo by vás zaujímalo, tak určite neváhajte, kľudne mi to pošlite. Hovorím, som tu zatiaľ, takže kľudne môžem zodpovedať, čo to viem. A čo ešte možno sa na chvíľku vrátime naozaj k otázke a to vydieranie vlastne ohľadom tých peňazí, že to je také, veľakrát to môže byť aj, že len sociálne inžinierstvo, hej. Čiže že vás nejakým spôsobom presne tak to je tá stránka, kde si to viete overiť. No a veľakrát je to len o tom, že sa vás snažia presvedčiť, že naozaj niečo od vás majú, ako to bolo v prípade toho môjho známeho. A nakoniec on im nič nezaplatil a ostali ticho. Hej. Viac menej naozaj vyskúšali a stroskotali, išlo sa ďalej. Ale keď takto oslovíte, naozaj je úplne jednoduché oddať tam hoci nejaký mail. A tým pádom vám vylezie, že či ste boli hacknutí, neboli hacknutí, a tým pádom viete veľmi rýchlo zistiť, že či ten útočník nejakým spôsobom niekde mohol získať nejaké informácie, a tým pádom vás takto sa snaží presvedčiť o tom, že niečo na vás má a že by ste to mali vlastne zaplatiť. Tu na už kolega vlastne z KKorpu nahodil nejakú testovaciu adresu alebo nejakú ich adresu a vidíte, že naozaj, že správy sú fajn, že nebolo to nikde zaznamenané, že by takýto mail bol, alebo teda účet s nejakým takýmto mailom niekde na nejakých sociálnych sieťach, médiách, weboch, portáloch, e-shopoch nájdený. Takže pravdepodobne, keď
keď takýto mail vlastne vám povedia, že na takomto alebo takéto adresy to máme, tak sú len naozaj dve možnosti. Buď nefejkujú, alebo potom to len tak akože blahosklonne vyskúšal, že niečo, aby ste mu zaplatili. Dobre, za mňa asi viac menej všetko. Tak neviem, že či ešte kolegovci dobehnú na chvíľku a dajú nejaké záverečné slovo a dobrú chuť. No, Ondro, ďakujem na začiatok. Určite ďakujem celému ESETu minimálne, pretože tých informácií bolo množstvo, bolo ich množstvo zaujímavých. Svet ITčka je veľmi komplexný environment, komplexné prostredie, vôbec to nie je jednoduchá vec, veľa ľudí z toho má bolenie hlavy, niektorým je to jedno a niektorí sa tým živia. Sme tu preto, aby tí naši zákazníci s tým svojím ITčkom mali ten život jednoduchý, bezpečný, hovoríme, že beznámahový. Takže z tohto dôvodu sme tu a pokiaľ vás tie informácie, milí zákazníci, zaujali, neváhajte nás kontaktovať, sme tu práve na to. Ak sa pýtate na tú dôležitú otázku, áno, je už na ceste, už je to potvrdené, pýta už je na ceste, to znamená chvíľočku a je to u vás. No, za nás, ja si myslím, že momentálne je úspešne ukončený tento webinár. Pokiaľ ešte nájdete predsa len nejakú otázočku vo svojej hlave, kľudne ju pošlite na naše adresy. A spomínaný dotazníček sa vám vygeneruje následne, keď ukončíte tento webinár. Tak si nájdete čas, vyplňte tých zo pár otázok a za mňa dobrú chuť, ďakujem. Dovidenia.